Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Kolegovia, poslanci a ostatní prítomní, dovolte, aby som otvorila prvé zasadnutie mestského zastupiteľstva v tomto roku. Obdržali ste program v zákonom stanovenej lehote a prešli by sme k jednotlivým bodom. Máme pod bodom 2 nastúpenie náhradníka poslanca mestského zastupiteľstva. Ako kolegovia poslanci už viete, pán magister Radim Vojtko sa dňom 31. januára 2024 vzdal poslaneckého mandátu poslanca vo volebnom obvode číslo 5. Ja mu touto cestou tiež chcem poďakovať za prácu počas teda volebného obdobia, ktoré pôsobil ako poslanec, a nech sa mu darí v ďalšom živote. Oslovili sme ako mesto ďalšieho náhradníka, ktorým bol pán Jaroslav Šmecko. Z pracovných dôvodov neprijal mandát poslanca, preto ďalším poradí bol pán Jozef Paciga, ktorý dňa 5.2.2024 zložil zákonom stanovený sľub a stal sa tak poslancom pre volebný obvod číslo 5. Pán Paciga tu sedí. Ja ti blahoželám a prajem ti veľa úspechov vo funkcii poslanca v prospech nášho mesta. Ďakujem. Po tretím bodom máme schválenie programu, voľba návrhovej komisie, mandátovej komisie a volebnej komisie. Program ste obdržali, ja vás poprosím, aby ste išli hlasovať programu, ktorý ste obdržali. Hlasujeme. Čakáme ešte na kolegy. Ďakujem. Má niekto návrh na doplnenie programu? Keď nie, tak pristúpime k voľbe návrhovej komisie. Do návrhovej komisie navrhujem inžiniera Štefana Balku ako predsedu, pána Jozefa Pacigu ako člena, pána Jána Udičku ako člena. Hlasujeme. Všetci sú za. Do mandátovej komisie navrhujem magister Vladimíra Černáka ako predsedu, pani Máriu Budinskú ako členku, pani magistru Ivanu Butievu ako členku. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Do volebnej komisie navrhujem inžinierku Danielu Kuzmínovú, predsedkyňu, magistra Petra Bakoša ako člena a inžiniera Petra Kmeťa ako člena. Hlasujeme. Ďakujem. Nikto nie je, toto nikto nedržal. Môžem skonštatovať, že sme uznášania schopní. Otvorenil sa zákonom stanovené lehote takisto inžinier Danko Vlado, inžinierka Šmondrková Katka, magister Valo Rudolf a neviem, asi pani kolegyňa je ešte na penke, tak uvidíme, či sa postaví alebo nie. A prešli by sme k bodu 4. Prevody nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. Pod bodom 4.1 máme doriešenie opätovnej žiadosti inžiniera Štefana Gubána, Žarnovická Huta, o odkúpenie pozemku v časti Žarnovická Huta. Materiál predkladá magistra Anna Koperníska, vedúca správy majetku. Nech sa páči. Dobrý deň. Takže opätovná žiadosť pána Gubána o odkúpenie pozemku, respektívne zájomné započítanie pozemkov v časti Žarnovická Huta za účelom majetkoprávneho usporiadania pozemku. Pán inžinier Gubán predložil mestu úradne overený geometrický plán a mesto Žarnovica zabezpečilo vyhotovenie znaleckého posudku. So znaleckým posudkom boli oboznámené komisie. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia vzala na vedomie predložený znalecký posudok a nemala pripomienky k stanovenej výške hodnoty za všetky pozemky. A Komisia financií a správy majetku vzala na vedomie predložený znalecký posudok a kúpnu cenu zamienianých pozemkov komisia odporúčila stanoviť vo výške 15 eur za meter štvorcový. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Všetko? Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. U
ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo určuje, že pozemok nachádzajúci sa v meste Žarnovica, v mestskej časti Žarnovická huta, identifikovaný geometrickým plánom, ako novo vytvorená parcela, zastávaná plocha na dvore, je prebytočný majetok mesta. A ďalšie veci, ktoré tak, ako sú uvedené v texte. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďalšie uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle príslušných predpisov previesť vlastnícke právo k nehnuteľnému majetku mesta, tak ako je uvedené v texte. Dôvod prevodu sú vlastne majetkoprávne utrhanie pozemku. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Ďakujem. Pod bodom 4.2 máme žiadosť Ľudovita Slašťana a Katariny Slašťanovej, bytom Hliník nad Hronom, o usporiadanie pozemkov podľa ustanovenia paragrafu 3 odstavca 3 zákona 6.56 roku 2009, tak ako je uvedené v texte. Takisto materiál prekladá magistrána Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Pán Slašťan a pani Slašťanová požiadali mesto o usporiadanie pozemkov nachádzajúcich sa v zastávanom území Rebišské Podzámčie. Žiadatelia navrhli mestu usporiadanie pozemku, na ktorom sa nachádza miestna cesta v časti Rebišské Podzámčie z bezpodielového spoluvlastníctva žiadateľov do vlastníctva mesta za náhradný pozemok, zastávaná plocha a nádvorie z vlastníctva mesta Žarnovica do vlastníctva žiadateľov. Daná žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisií. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia odporúčala schváliť žiadosť pána Slašťana a pani Slašťanovej o vysporiadanie pozemku, na ktorom sa nachádza miestna cesta v časti Revišské Podzámčie. Komisia financií odporúčala schváliť zámenu pozemkov tak, ako je to uvedené v návrhu uznesenia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas trojpetinovej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Otváram k tomuto materiálu. Možno za komisiu k tomuto bodu, keďže sa trošku viac o tom debatovalo, už je to možno nejaká polročná záležitosť, len dodávam, že tu sme prihľadali vyslovene na prioritu vysporiadať tú cestu, ktorá na tom Rebišskom Podzámčí, tak aby bolo zrejme, že o čo sa tam jednalo. Za to možno trošku je dlhšie trvalo, lebo tam boli nejaké podmienky dávané, aby splnili podmienky. Áno. Ďakujem. Ďalší kolegovia, máte otázky? Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo určuje, že pozemok nachádzajúci sa v meste Žarnovica, mestskej časti Revické Podzámčie, po výmere 1623 m² je prebytočný majetok mesta a ďalej tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, ďakujem pekne. Druhé uznesenie znie návrh. Mestské zastupiteľstvo schváľuje v zmysle príslušných predpisov previesť predpisov zámer previesť vlastnícke právo nehnuteľnému majetku mesta Žarnovica k pozemku nachádzajúcemu sa v meste Žarnovica v mestskej časti Rebišské Podzámčie, tak s zámenou, ako máte uvedené v texte a dôvodovej správe. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal, ďakujem. Pod bodom 4.3 máme žiadosť pána Vladimíra Dekíša z ulice Februárovej Žarnovica o kúpu pozemku na Februárovej ulici v Žarnovici. Materiál takisto predkladá pani Kopernická, vedúca správy majetku mesta. Pán Vladimír Dekíš požiadal mesto Žarnovica o odkúpenie pozemku na Februárovej ulici z dôvodu, že chce riešiť výmenu strechy garáže a opravu izolácie nad pivnicou. V rámci opravy chcel vyriešiť aj parkovanie druhého vozidla, a to dostavbou v garáže. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisií. Komisia výstavby investícií dopravy a životného prostredia ako poradný orgán mestského zastupiteľstva odporúčila vyhovieť žiadosti a odpredať žiadateľom časť pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica a v časti identickej s parcelou CKN číslo 1595/1 komisia odporúčala odpredať len prilahlú časť popri stavbe garáže s pivnicou tak, aby zostal zabezpečený prístup pre peších z Februárovej ulice na Novú ulicu cez schodisko. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie výstavby, investícií dopravy a životného prostredia. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Odpadám rozpravu k tomuto materiálu. Keď nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zámer previesť predať nehnuteľný majetok mesta
ktorý sa nachádza na ulici Februárovej Žarnovici a ostatné veci, ako odprezentovala vedúca ordinátori majetku mesta. Nech sa páči, hlasujeme. Ďakujem, všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal. Po ďalším bodom 4.4 máme žiadosť Rastislava Gašparoviča, bytom Náku, Lehota pod Tráčnikom a Andreji Sedlákovej, pedikúra LS, Praňa Kráľa Žarnovica o zmenu zmluvného vzťahu, zmenu nájomcu pozemku. Má teda prekladá pani Kopernická. Pán Rastislav Gašparovič a pani Andrea Sedláková z dôvodu zmeny vlastníckého práva k prenosnej montovanej stavbe požiadali o zmenu zmluvného vzťahu k pozemku, ktorý má v nájme pán Rastislav Gašparovič na nového nájomcu Andreu Sedlákovú. Vzhľadom k tomu, že zmluva o nájme pozemku číslo 2015/04 a jej neskôršie zmeny formou dodatkov boli schválené mestským zastupiteľstvom. Týmto predkladáme mestskému zastupiteľstvu návrh na schválenie ukončenia predmetnej zmluvy dohodou s tým, že právny vzťah pozemku pod stavbou navrhujeme upraviť novou zmluvou, ktorá sa uzavrie v súlade s aktuálnou platnou legislatívou. Táto žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí Komisie financií a správy majetku, ktorá odporúčila dohodou ukončiť zmluvu o nájme pozemku a ku dňu skončenia uvedenej zmluvy predmetný pozemok časť prenechať do nájmu novej vlastničke prenosnej montovanej stavby pani Andreji Sedlákovej. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem, otváram rozpravu tomuto materiálu. A nikto nič nemá svojho, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje dohodou ukončiť zmluvu o nájme pozemku, tak ako máte uvedené v texte, a prenechať do nájmu v súlade s platnou legislatívou novej vlastničke prenosnej montovanej stavby, to je z Andreji Sedlákovej, pedikúra LS, Praňa Kráľa, Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 4.5 máme žiadosť Milana Sitára zo Žarnovickej Huty a pani magistrej Zuzany Sitárovej je Žarnovická Huta, kde vlastne predložili geometrický plán plošného znamenia plynovej prípojky za účelom uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena v katastrálnom území Žarnovická Huta na pozemku vlastníctve mesta. Materiál predkladá magistrána Kopernická. Pán Milan Sitár za účelom uzavretia zmluvy o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica osobne predložil geometrický plán skutočného porealizačného zamerania plynovej prípojky. Jednorazová odplata za zriadenie vecného bremena je navrhnutá v súlade so zmluvou o uzavretí budúcej zmluvy o zriadení vecného bremena podľa cenníka číslo 6, ktorý je prílohou zásad hospodárenia nakladania s majetkom mesta Žarnovica v platnom znení. O predložení geometrického plánu boli informované komisie, ktoré daný geometrický plán vzali na vedomie. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v zmysle príslušných predpisov za časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia príslušných paragrafov na nehnuteľný majetok pozemkovom vlastníctve mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho in rem. Hlasujeme. Ďakujem, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal, všetci sú za. Pod bodom 4.6 máme žiadosť inžinierky Janky Žoltickej, ulica na Ležiskách Žarnovica, o zriadenie vecného bremena na pozemkovom vlastníctve mesta z dôvodu elektrickej prípojky k bytu číslo 3, bytovom dome, súpisné číslo 229, Žarnovica na ulici Partizánskej. Materiál predkladá magistrána Kopernická. Inžinierka Janka Žoltická požiadala mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena na pozemkovom vlastníctve mesta. Ide o uloženie elektrickej prípojky pre byt číslo 3 v bytovom dome, súpisné číslo 229 na Partizánskej ulici. Oddelenie správy majetku odporúča žiadosti o zriadenie vecného bremena vyhovieť a jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta navrhuje určiť podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. O žiadosti boli informované komisie, ktoré túto žiadosť vzali na vedomie. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu.
a nikto nič nemá, ukončujem rozprávať, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v mysle príslušných predpisov zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa ustanovenia občianskeho zákonníka na nehnuteľný majetok pozemkového vlastníctva mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pozemkového iném. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 4.7 máme žiadosť Dušana Majsniara, ulica Partizánska, Žarnovica o zriadenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Ide o vodovodnú elektrickú prípojku na ulici Partizánskej, Žarnovici. Materiál predkladá magistrála Kopernická. Pán Dušan Majsniar požiadal mesto Žarnovica o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta Žarnovica za účelom zhotovenia vodovodnej a elektrickej prípojky. Oddelenie správy majetku navrhuje žiadosti vyhovieť a jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta určiť podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. O žiadosti Dušana Majsniara boli informované komisie, ktoré danú žiadosť vzali na vedomie. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam hlasovať. A preto dám návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými predpismi zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno podľa príslušných ustanovení na nehnuteľný majetok pozemkového vlastníctva mesta a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho iným. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 4.8 máme žiadosť Luboša Zimana a manželky Evy, Žarnovická Huta, Žarnovica, zriadenie vecného bremena na pozemku vo vlastníctve mesta. Jedná sa o vodovodnú prípojku, prívod vody z vŕtanej studne, katastrálnom území Žarnovická Huta. Materiál predkladá magistrála Kopernická. Pán Luboš Ziman a Eva Zimanová požiadali mesto Žarnovica o zriadenie vecného bremena za účelom zriadenia vodovodnej prípojky prívodu vody z vŕtanej studne do novostavby rodinného domu. Oddelenie správy majetku navrhuje žiadosti vyhovieť, jednorazovú odplatu za zaťaženie pozemku vo vlastníctve mesta určiť podľa zásad hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Žarnovica, ktoré budú platné v čase uzavretia tzv. Riadnej zmluvy o zriadení vecného bremena. O žiadosti boli informované komisie, ktoré žiadosti vzali na vedomie. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem, otváram rozpravu k tomuto materiálu. Ak nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona zriadiť časovo neobmedzené vecné bremeno na nehnuteľný majetok pozemkového vlastníctva mesta Žarnovica a uzavrie zmluvu o zriadení vecného bremena ako vecného práva pôsobiaceho iným. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Pod bodom 4.9. Máme návrh na opravu chyby v písaní uznesení číslo 70 roku 2023, zastupiteľstvo zo dňa 13.6.2023, materiál predkladá magistrála Kopernická. Pri spracovaní materiálov na zasadnutie mestského zastupiteľstva sa v návrhu uznesenia vo veci zriadenia vecného bremena v prospech spoločnosti Stredoslovenská distribučná nedopatrením urobil preklep chyba v písaní pri čísle úradného overenia geometrického plánu. Predmetnú chybu je potrebné opraviť, nakoľko uznesenie je neoddeliteľnou prílohou zmluvy o zriadení vecného bremena, ktorá podlieha vkladu do katastra nehnuteľností. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov mestského zastupiteľstva. Ďakujem. Neviem, či je potrebné tomuto odpadať rozprávu, pretože je tam jasné, ja sa jednalo o rok 2003 a 2023, takže dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje opravu chyby v písaní tak, ako je uvedené v texte uznesenia. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nedržal, nikto nie je proti. Pod bodom 40. Dostali ste materiály doplnený v dôvodovej správe k návrhu uznesenia. Uznesenie ako také sa tá návrh nemení. Je to pod bodom 4.10 žiadosť Speedway klubu Žarnovica, Bystrická ulica, Žarnovica o výpožičku mestského športového areálu v Žarnovici. Takisto materiál predkladá magistrála Kopernická.
Speedway Klub Žarnovica so sídlom v Žarnovici požiadal mesto Žarnovica o výpožičku mestského športového areálu v Žarnovici za účelom usporiadania podujatí pre amatérskych pretekárov na plochej dráhe v sezóne 2024, tréningov a priateľských pretekov a o poskytnutie mestského športového areálu pre usporiadanie medzinárodného podujatia na plochej dráhe v sezóne 2024. Oddelenie správy majetku navrhuje vyhovieť žiadostiam a prenechať mu na dočasné užívanie nehnuteľnosti v mestskom športovom areáli. Daná žiadosť bola prerokovaná na zasadnutí komisií. Komisia kultúry, mládeže a športu odporúča žiadostiam vyhovieť a Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie kultúry, mládeže a športu. Odporúčila mestský športový areál poskytnúť Speedway klubu Žarnovica formou výpožičky za účelom usporiadania podujatí pre amatérskych pretekárov na plochej dráhe v sezóne 2024 tréningov a priateľských pretekov formou nájmu za účelom usporiadania a konania medzinárodného podujatia na plochej dráhe. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Pán inžinier Kmeď. Chlapci, my sme sa na tomto bavili v minulosti, že termín výpožičky a prenájmu je taký zmetočný, ale neviem ani ja dneska lepší spôsob, ktorý by sme to mohli spraviť, ale jedná sa o organizovanie plochodrážnych pretekov, hej, formou výpožičky im prenajme štadión, či aj na organizáciu tréningov. Tam je napísané, že amatérske preteky na ploché dráhe, tam máš pod bodom A, doba výpožičky na dobu určitú a potom ešte aj každú stredu, piatok a sobotu sú vlastne tréningy. A to sú tréningy, preto je výpožička, lebo sú to vlastne pre deti a pre amatérske šport. Stanovisko oddelenia OSMM napísalo, že formou výpožičky za účelom usporiadania podujatí pre amatérských pretekárov. Sú to amatérskí pretekári, amatérskí pretekári. Dobre, všetko súhlasí. Ďalší kolegovia, otázky k tomuto materiálu? Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie. Kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje výhoď žiadosti Speedway klubu Žarnovica na ulici Bystrickej a prenechá mu na dočasné užívanie formou výpožičky nehnuteľný majetok mesta v mestskom športovom areáli Žarnovici tak, ako je uvedené v texte. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem. Ďalšiu žiadosť máme. Žiadosť Romana Brožeka. Ulica Zelená, Zlaté Moravce o prenájom areálu ploché dráhy Žarnovica, Matera Petrada, magistrána Koperníska. Pán Roman Brožek požiadal mesto Žarnovica o prenájom areálu ploché dráhy Žarnovica za účelom vrátenia podujatia podobného autoslajdu do Žarnovice. Podľa názoru oddelenia správy majetku mestský športový areál, respektívne plochá dráha, plochodrážny oval nie je uspôsobený na preteky aut. Žiadosť bola prerokovaná na komisiách a Komisia kultúry, mládeže a športu neodporúčila žiadosti vyhovieť. Komisia financií a správy majetku sa stotožnila so stanoviskom Komisie kultúry, mládeže a športu. Na prijatie uznesenia je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny prítomných poslancov. Ja len doplním, že teraz táto téma, táto žiadosť je veľmi horúcou témou Žarnovici, ale prešlo to aj komisiami, bolo to aj na pracovnom rokovaní, tak mesto pripravilo návrh na uznesenie tak, ako je uvedené v materiáloch, ale napriek tomu ešte otváram rozpravu, ak sú nejaké otázky k tomuto materiálu. Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo konštatuje, že prenájom areálu ploché dráhy Žarnovica nehnuteľnosti v mestskom športovom areáli Žarnovici za účelom konania pretekov a respektíve organizácie podujatia podobného autoslejdu nie je v súlade so záujmami mesta. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďakujem, takto sme plynule prešli do celkom rýchlo bod 4 a ideme bodu 5. Plánované investičné zámery mesta Žarnovica na rok 2024. Pod bodom 5.1 je investičný zámer oddychová zóna Žarnovická huta, sanácia existujúceho oporného múra, prvá a druhá etapa. Matera Petrada, inžinierka Mariana Donovalová, vedúca oddelenia výstavby. Nech sa páči, má slovo. Rozpočtom mesta Žarnovica na roky 2024 až 2026 v programe verejné priestranstva a zeleň boli schválené finančné prostriedky pre realizáciu stavby Park svätého Floriána v Žarnovickej hute. V súčasnosti má mesto Žarnovica v procese realizácie parku svätého Floriána zabezpečené potrebné povolenia v súlade so stavebným zákonom.
podľa schválenej projektovej dokumentácie s názvom Oddychová zóna Žarnovická huta. Cieľom realizácie projektu je vybrané priestranstvo zveladiť a využívať ako spoločensko-kultúrny priestor s umiestnením hlavnej dominanty sochy svätého Floriána a zvonice, k čomu prislúcha dotvorenie zeleňou, vybudovanie parkových chodníkov a umiestnenie parkového mobiliáru. V súvislosti s oddychovou zónou je potrebné realizovať sanáciu existujúceho oporného múru a pre osvetlenie priestoru rozšírenie existujúceho verejného osvetlenia. Elektrifikácia zvonu zvonice a osvetlenie umiestnenia sochy svätého Floriána bude zabezpečená samostatnou elektrickou prípojkou. Vzhľadom na technologický postup navrhujeme realizovať oporný múr v dvoch etapách. V prvej etape sanácia existujúceho oporného múra predstavuje sa stavby, kde sa úpravy múru realizujú vybudovaním betónovej steny do výšky 2,7 metrov spolu s vybudovaním základu pre umiestnenie sochy svätého Floriána. V druhej etape sanácia existujúceho oporného múra rieši jednoduchšie stavebné práce sanácie, kde sa múr plánuje upraviť do výšky 0,9 metrov. Po realizácii sanácie oporného múru sa bude pokračovať v ďalších úpravách miesta parku podľa schválenej projektovej dokumentácie Oddychová zóna Žarnovická huta. Ďakujem. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Má niekto otázky? Ja mám pána poslanca Lodičku. Pán poslanec, my máme nejakého silného rodáka, ktorý by sa chcel podielať z Žarnovického huty, myslím, silného rodáka, ktorý by sa chcel ešte počka podielať na tejto akcii. Nepoznáme. Myslíte ako pracovne? Či... Podielať sa môže aj pracovne, aj sme... aj ochoto, aj... Lebo my sme pripravení vlastne pomôcť brigádou, alebo ten, kto bude realizovať v podstate stavbu, tak vieme pomôcť brigádam. To sme už vlastne aj realizovali pri čistení tohto priestoru, takže my sme na pomocní. Že vlastne keď čistenie pozemku, tak to je jasné, ale toto sú odborné práce, kde vlastne bude musieť zastrešiť to nejaká firma a ak spraví s vami dobrovoľnícke zmluvy, aby to bolo dodržené BOZP a všetko, aby tam nedaj Bože nikoho nezabilo, nemal úraz, tak samozrejme každá ruka bude dobrá. Ďalšie otázky. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer Oddychová zóna Žarnovická huta, sanácia existujúceho oporného múra, prvá a druhá etapa, tak ako bolo uvedené v dôvodovej správe. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Pod bodom 5.2 máme investičný zámer osvetlenie existujúcich prechodov, priechodov na Bystrickej ulici v Žarnovici zobudovaný infraštruktúry, takisto materiál prechádza vedúca oddelenia výstavby inžinierka Donovalová. Mesto Žarnovica navrhuje realizáciu osvetlenia existujúcich priechodov pre chodcov na Bystrickej ceste v počte 6 kusov, ktorá si na určitých miestach vyžaduje zobudovanie infraštruktúry alebo presunutie priechodov tak, aby splňali všetky bezpečnostné normy. Osvetlenie sa bude napájať buď napojením na rozvodnú sieť, alebo bude napájane solárne. Osvetlenie sa navrhuje pri existujúcom priechode, kde sa odbočuje z Bystrickej cesty k strednej odbornej škole a osvetlenie priechodu, kde sa odbočuje z Bystrickej cesty do ulice Petra Jilemnického, kde je rekostav škôlka. Osvetlenie priechodu nedaleko nástupišťa autobusovej zastávky pred firmou Doza sa bude realizovať po presunutí priechodu priamo k nástupišťu autobusovej zastávky, čo bude bezpečnejšie pre chodcov, nakoľko teraz od priechodu k nástupišťu nie je vybudovaný chodník. Ďalej sa bude realizovať osvetlenie priechodu od parkoviska zdravotníckeho strediska cez Bystrickú cestu. Priechod k firme Metalcraft bude potrebné pred realizáciou osvetlenia presunúť tak, aby splňal potrebné normy. Posledný priechod sa nachádza na zložitej križovatke pri Sadke, kde sa plánuje aj s výstražným osvetlením priechodu. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Prešli sme si na tom pracovnom rokovaní bližšie konkrétne, takže viete kolegovia, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer osvetlenie existujúcich priechodov na Bystrickej ceste v Žarnovici s dobudovaním infraštruktúry. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti.
ďalší nebezpečný zámer je realizácia priechodu prechodcov na ulici Prania Kráľa. Takisto materiál prekladá inžinierka Mariana Donovalová. Mesto Žarnovica navrhuje zrealizovať priechod prechodcov na ulici Prania Kráľa medzi bytovými domami a zdravotným strediskom. Realizáciou priechodu zabezpečíme pre občanov bezpečný prechod cez cestu, nakoľko týmto úsekom prechádza k zdravotnému stredisku veľa občanov a priechod tu chýba. Podľa súčasných bezpečnostných noriem je potrebné k priechodu prechodcov zabezpečiť vybudovanie nástupných ostrovčekov, osvetlenie priechodu a tiež bude potrebné dobudovanie chodníka v nadväznosti na okolitú infraštruktúru, keďže na jednej strane cesty, kde bude umiestnený priechod, chýba chodník, z ktorého by sa prichádzalo k nástupnému ostrovčeku priechodu. Ďakujem, otváram rozprávu k tomuto materiálu. Všetko je jasné, tak ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer realizácia priechodu prechodcov na ulici Fráňa Kráľa. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší investičný zámer je realizácia regulácie dopravy križovatky ulica Dolná a Bystrická cesta s dopravným značením pred obchodnými prevádzkami a osvetlením priechodu. Takisto materiál predkladá inžinierka Mariana Donovalová. Navrhujeme realizáciu regulácie dopravy pri križovaní ulice Dolnej a Bystrickej cesty popred stánok Ovocie zelenina, kde momentálne absentuje vodorovné dopravné značenie. Priechod prechodcov cez Bystrickú cestu k zastávke je neosvetlený a tiež chýba značenie parkovacích miest na spevnenej ploche pred výjazdom k ubytovni Villa Silver Green pred prevádzkami občianskej vybavenosti lahôdky pedikúra. Realizáciou vodorovného dopravného značenia sa tiež zvýši úroveň súčasnej infraštruktúry. Značenie je tiež potrebné z pohľadu bezpečnosti, k čomu prispieje osvetlenie priechodu medzi nástupišťami autobusových zastávok cez Bystrickú cestu a novým dopravným vyznačením parkovacích miest. Všetko. Ďakujem. Nikto nič nemá, ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer, realizácia regulácie dopravy križovatky ulica Dolná a Bystrická cesta s dopravným značením pred obchodnými prevádzkami a osvetlením priechodu. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalší investičný zámer je realizácia rekonštrukcie mestského športového areálu v etapách. Nech sa páči, pani vedúca. Ďakujem. Rekonštrukcia mestského športového areálu sa plánuje realizovať postupne v troch etapách. V prvej etape rekonštrukcia elektrických rozvodov v budove depa. Rekonštrukcia zabezpečí okrem vyriešenia aktuálne takmer havarijného stavu elektrických rozvodov v budove aj nové podružné meranie spotrebnej elektrickej energie samostatne pre jednotlivé časti budovy a jej nájomcov, futbalisti, Speedway. V druhej etape rozšírenie elektrickej siete. V rámci rozšírenia bude možné vybudovať podružné merače v areáli pred prípravou na nové osvetlenie. Podružné merače rozmiestnené po celom areáli sa budú využívať pri športových a spoločenských udalostiach v areáli, ako napríklad napojenie stánkov a podobne. V rámci rozšírenia siete plánujeme aj rekonštrukciu hlavnej rozvodnej skrine. V tretej etape zníženie energetickej náročnosti budovy depa. Cieľom realizácie je úspora energie zateplením objektu depa. Mesto Žarnovica má k dispozícii schválený projekt zateplenia depa, ktorý bol povolený v stavebnom konaní a stavebné povolenie je stále platné. Okrem samotného zateplenia bude realizovaná aj zmena zdroja vykurovania. Peletkový kotol bude nahradený lokálnymi klimatizáciami v jednotlivých miestnostiach. Tento spôsob vykurovania spolu s rekonštrukčnými prácami vykonanými v prvej etape umožní jednoduché a presné určenie výšky nákladov na prevádzku budovy v závislosti od spotreby jednotlivých jej užívateľov. K zníženiu energetickej náročnosti prispeje aj umiestnenie malého zdroja elektrickej energie fotovoltaiky s batériou. Ďakujem. Ďakujem. Ja odkladám rozprávu k tomuto materiálu. Ak nie sú otázky, ukončujem rozprávu, dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer realizácia rekonštrukcie mestského športového areálu v etapách tak, ako je uvedené v dôvodovej správe. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Máme tu ďalší investičný zámer pod bodom 5.6, ale poprosím, asi máte na stole opravu.
uznesení sa dokonal Neumann Aluminium Components SRO. Je to investičný zámer na spevnenú plochu súbežnú cestou 2. triedy číslo 428 meste Žarnovica. Pani vedúca, nech sa páči. Ďakujem. V schválenom rozpočte mesta Žarnovica na roky 2024 až 2026 pod programe výstavba miestnych komunikácií boli schválené finančné prostriedky pre realizáciu nových stavieb, na základe čoho vám predkladáme na schválenie návrh realizácie stavby podľa projektovej dokumentácie spevnená plocha súbežná s cestou 2. triedy číslo 428 v meste Žarnovica. Realizácia projektu zabezpečí v meste Žarnovica rozšírenie infraštruktúry pre peších v meste na Bystrickej ceste. Začiatok chodníka bude pri stavbe na Bystrickej ceste číslo 1106 a koniec v mieste, kde začína chodník v parkovisku pred firmou Neumann Aluminium Components SRO. Celková dĺžka pozdĺžnej spevnenej plochy bude 204 metrov s pôdorysnou plochou 307 metrov štvorcových. Šírka spevnenej plochy je navrhnutá 2 metre. Na jednom mieste je šírka zúžená na 90 cm vzhľadom na majetkoprávne pomery. Navrhovaná stavba svojou konštrukciou, použitými materiálmi, betónová dlažba, ako aj využitím, nebude mať negatívny vplyv na životné prostredie. Realizáciou stavby spevnenej plochy bude zabezpečený spevnený prechod peších firmám, škole či iným prevádzkam. Ďakujem, odpadná rozprava k tomuto materiálu. Inžinier Kmeď. Ktorá to je stavba na Bystrickej ulici číslo 1106? Kde to začína? Nemám tu ten projekt, ale... Obrazne môžem. Je to vlastne od hlavného vchodu predlejky, vrátnice, či bývala predlejka, ten chodník tam končil. Tuto je vstup a pokračujeme ďalej smerom. Ktorá časť je skrátená, zúžená 0,90 m? To sa tam nechce. Podľa všetkého to bude, ako majú oplotenie Neumann, lebo tam to už je najúžšie. Keď prídeme na konci, lebo tuto sa to ešte dá. Ale to je, môže poslať do mailu. Môžem situáciu poslať, tam to lepšie. Sa spýtam, ďalšie otázky k tomuto materiálu. Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer, spevnená plocha súbežná cestou 2. triedy číslo 428 meste Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 5.7. Investičný zámer. Zníženie energetickej náročnosti hasičskej zbrojnice. Materiál predkladá pani vedúca. Cieľom projektu je zrealizovať zníženie energetickej náročnosti existujúcej budovy. Podľa projektového energetického hodnotenia je potenciál úspory primárnej energie až vo výške 81,48%. Na objekte sa plánuje zateplenie fasády, zateplenie strechy, zateplenie stropu prvého nadzemného podlažia, kompletná výmena pôvodného osvetlenia za LED svietidlá, výmena pôvodných plynových kotlov a bojlerov na prípravu teplej užitkovej vody za nové tepelné čerpadlo vzduch voda a nové zásobníky užitkovej vody. V pláne je i fotovoltická elektráreň na streche s fyzickými batériami osadenými na prvom nadzemnom podlaží. Na základe vypracovanej projektovej dokumentácie na zníženie energetickej náročnosti hasičskej zbrojnice zabezpečilo mesto Žarnovica potrebné stavebné povolenie. V priebehu mesiaca február je plánované predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na operačný program Slovensko. V súčasnosti zabezpečujeme všetky potrebné podklady k žiadosti, napríklad energetický certifikát aktuálneho stavu budovy. V roku 2023 bola predložená žiadosť aj na Envirofond z dôvodu snahy získať finančné prostriedky z viacerých zdrojov. V prípade získania financií z jedného zdroja bude žiadosť o iné zdroje stornovaná, aby nedošlo k duplicitnému financovaniu. Ďakujem. Doplním, že sme poslali 19.2. sme poslali na OP Slovensko v pondelok žiadosť, tú druhú, čo si spomínala, tý predošlej, to znamená, že tento projekt išiel do dvoch výziev na Envirofond a do OP Slovenska, tak uvidíme, ktorá žiadosť je budeme úspešný.
otváram rozprávu k tomuto materiálu. Len taký malý dotaz, neviem, to bude možno Palkovodec vedieť ako projektový. My sme tam na hasičskej zbrojnici uvažovali aj s nejakým bodom tých napájacích elektro... Fotovoltika? Nemyslel som, nie, tie body, čo sme, tie nabíjacie sústav, súpravy, uvažovala sa tam aj o hasičskej zbrojnici, alebo si to pletiem? Ale nie, nabíjačky, no. Nie, tam nie. Toto bola len tá tržnica, hej? Čiže toto s týmto nemal. Ďakujem. Ďalšie otázky k tomuto materiálu. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer zníženie energetickej náročnosti hasičskej zbrojnice. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďalší investičný zámer pod bodom 5.8 je zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy pre prvý stupeň. Pani vedúca, má slovo. Rekonštrukcia budovy, ktorá je v pôvodnom stave z obdobia samotnej výstavby v prvej polovici 90. rokov 20. storočia, zahŕňa komplexné zateplenie obvodových stien a strechy, výmeny súvisiacich konštrukcií a vyplnených konštrukcií. Vykonané bude tiež hydraulické vyregulovanie, termostatizácia vykurovacej sústavy a modernizácia osvetľovacej sústavy formou výmeny nevyhovujúcich svetelných zdrojov za nové LED svietidlá s nižším príkonom. Taktiež je navrhnutý systém energetického manažmentu. Navrhované opatrenia vychádzajú z energetického auditu budovy a následne spracovanej projektovej dokumentácie. V pláne je tiež doplnenie projektu o malý zdroj elektriny v fotovoltickej elektrárne s batériou. Po obstaraní projektovej dokumentácie zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy pre prvý stupeň zabezpečilo mesto Žarnovica potrebné povolenie na realizáciu stavebných prác v súlade so stavebným zákonom a v priebehu mesiaca február sa plánuje predloženie žiadosti o nenávratné finančné prostriedky na operačný program Slovensko. V súčasnosti pripravujeme a zabezpečujeme všetky potrebné podklady k žiadosti. Ďakujem. Ďakujem, takže možno informáciu hrúca správa. Práve dneska sme posielali tú žiadosť priebehu februára na opäť Slovensko. Otváram rozprávu k tomuto materiálu. Mi sa páči. Chcem sa spýtať, jedná sa, pani Donovalová, o budovu 1-4, to je budova, ktorá sa asi dala do užívania na prelome roku 1999-2000. Hej, ako sa na dlhodobej správe, polovici 9 rokov 20. storočia. No tu sa píše v polovici 90. rokov 20. storočia. 21. V polovici, no to je tá budova, hej? To sme z 90. rokov dali do užívania, ale ona sa začala stavať skorej, myslím, že nejakých rokov 1980 a ostala vysieť. Tam malo byť niečo iné pred tým, čo mám informáciu, nepamätám si presne čo, ale tam bolo niečo iné plánované a potom sa to urobilo. Čo tam malo byť, škôlka, alebo čo to malo byť, neviem. Čiže ono to bolo rozostávané, potom to dlho stála a potom sa dokončilo, aj? Dlho stála aj škôlka na Sladkovičovej ulici, 20 rokov skoro. Keď sme prišli my v 2007, tak sme vlastne riešili ešte úver, tá nebola dokončená, tu sme dokončili s tým, že sa dobudovali dve triedy ešte v podkroví. Tak neviem, či si my, ale viem, že niečo bolo aj 1-4, vy, čo tam bývate, okolí si neometnáte? No škôlka tam škôlka mala, tam mala byť, že niečo tam iné malo byť, hej, ale viem, že dve budovy boli také rozostávané dlhšie. Potom nestačilo žiaci, chodili aj na pobedie, ešte aj moje deti. Prváci vlastne do obeda. To ešte bolo niekedy pod okresným úradom školstvo. Svetlánka, ty si tam vtedy robila, takže by si vedela povedať. Presne, tak to bola na samosprávu, kde vlastne materská škola prešla v takom rozostávanom stave v roku 2003 pod mesto Žarnovica. Mesto si vzalo na to úver a dokončilo celú tú rekonštrukciu po škôlke, áno, na ulici Sladkovičovej, áno. A my hovoríme ešte o budove, ktorý teraz nie je, kde vlastne mala byť škôlka, ale potom sa to vlastne urobilo na prvý stupeň základnej školy. Ďalšie otázky k tomuto materiálu. Som taká zaujímavá, asi to na pána Hudica, alebo na toho, čo je to hydraulické vyregulovanie stavby? Asi nie stavby, ale skôr vykurovacie sústavy. Systém vykurovacie. Hydraulické vyregulovanie, dobre. Asi tiež nie som úplne technik, ale v projektových dokumentáciách sa tento pojem vyskytuje často, čiže typujem, že to bude nejaké
nejaký spôsob na zvýšenie efektívnosti vykurovania v tej samotnej budove, keďže je to napojené na centrálny zdroj tepla, takže asi so zdrojom tepla to nebude mať nič, ale niečo z toho sústavu vnútri. Keď nie, tak ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schvaľuje investičný zámer zníženie energetickej náročnosti budovy základnej školy pre prvý stupeň. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto to nezažal. Ja sa chcem poďakovať zamestnancom úradu, projektovým manažérom, oddeleniu výstavby. Pripravili sme vlastne tieto investičné zámery, bolo to dosť náročné, hlavne teda sa finišovalo posledné dva tie projekty, hasičňa a základná škola, len z toho dôvodu, že zrazu vybehol ten energetický audit tam a certifikát, kde sme museli za dva týždne všetko zmanéžovať, takže bolo za tým veľa mravenčnej práce. Ďakujem ešte raz. A prejdeme k bodu 6. Návrh na zmenu rozpočtu, rozpočtové opatrenie číslo 2 roku 2024, materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová, vedúca ekonomického oddelenia. Ďakujem. Predkladáme vám rozpočtové opatrenie, kde v príjmovej a výdavkovej časti navrhujeme zvýšiť rozpočet o 227 983 eur. Tieto finančné prostriedky sa skladajú vo výške 168 733 eur, ako nevyčerpané finančné prostriedky z predchádzajúceho roka, teda z roku 2023, a to v značnej miere potraviny materskej a základnej školy, to sú príjmy od rodičov, ktoré platia za úhradu stravy. Ďalej, príjmy z úhradu práce, sociálnych vecí a rodiny, ktoré nám boli poskytnuté na podporu stravovacích návykov v roku 2023, ale finančné a účtovné zúčtovanie prebehne do 31. marca 2024. Ďalej, predávky na energie, ktoré platia nájomníci v nájomných bytoch. Finančné prostriedky v tejto výške 168 733 rozdeľujeme vo výdavkovej časti podľa ich charakteru do jednotlivých podprogramov nášho programového rozpočtu. Ďalej zvyšujeme rozpočet o 11 355 eur a to je na základe prognózy, ktorá vyšla na ministerstve financií ako daň z príjmov právnických a fyzických osôb. Vo výdavkovej časti tieto finančné prostriedky navrhujeme rozdeliť na podprogram správa a údržba miestnych komunikácií vo výške 6355 eur a mestský športový areál 5000 eur na vyskytnuté výdavky, ktoré súvisia s havarijným stavom elektrických rozvodov. Ďalej pri základnej škole navrhujeme zvýšiť o 42 895 eur rozpočet z dôvodu zverejnenia rozpočtu základnej školy, normatívu, ktorý nám poskytuje Ministerstvo školstva Slovenskej republiky. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Kolegovia, pýtajte sa. Ak nikto nič nemá, tak... Havarijný stav je v ktorej časti budovy? Havarijný stav je v ktorej časti tohto areálu? To je to depo. Čo sme aj spomínali, čo je aj v rámci investičných zámerov. Elektrické rozvody, áno. Predpokladáme. A potom vlastne rozšírenie kvôli stánkarom, kvôli podujatiam veľkým, aby bolo dosť elektrickej energie. A tretia časť je tá, že ak bude nejaká výzva, pripravíme dokumentáciu, kde by sme zateplili depo a vlastne dokončili túto časť. A tá suma bude postačovať takéto výške? Prosím? Tá suma 5000 eur. To nie je na rekonštrukciu, toto je to prvé. To sú bežné výdavky, ktoré sa ktoré sa vyskytnú pri tých prípravných prácach na tú rekonštrukciu. Rekonštrukcia je riešená v kapitálovej časti výdavkového rozpočtu. Sú tam finančné prostriedky, ktoré ale pravdepodobne nebudú postačujúce a v rámci záverečného účtu, ktorý budeme mať na aprílovom mestskom zastupiteľstve, ešte predpokladám, že budeme finančné prostriedky do tohto programu doplňať. To je tá časť číslo 3, kde by sme potom robíme dokumentáciu. Vlastne my máme niečo ešte z tých toho minulého obdobia, ale by sme to rozšírili o fotovoltiku, napríklad tejto neletelo také, takže to by bolo rozšírenie. Ďalšie otázky k tomuto materiálu. Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo schváluje rozpočtové opatrenie číslo 2 z roku 2024. Hlasujeme. Jeden sa zdržal. Všetci sú za, nie je proti.
A máme tu bod 7, evakovanie žiadosti o dotácie do počtu mesta na 2024 a schválenie ich výšky pre jednotlivých žiadateľov. Materiál predkladá Pavel Hudec, projektový manažer. Nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Aktuálne platné VŽNK z roku 2023, ktoré teda upravuje podmienky a postup poskytovania dotácií z rozpočtu mesta, dáva tú právomoc rozhodnúť o poskytnutí dotácií mestskému zastupiteľstvu na základe odporúčaní príslušných komisí. V uplynulom roku bolo v stanovenom termíne prostredníctvom elektronického systému predložených celkovo 9 žiadostí o poskytnutie dotácie. Na základe toho, čo bolo obsahom týchto jednotlivých žiadostí, tak boli žiadosti postúpené na Komisiu kultúry, mládeže a športu, ktorá ich posúdila dňa 6.2. na svojom zasadnutí. Výstupom toho bola teda zápisnica, ktorá je myslím aj zverejnená na webe mesta. Na tomto stretnutí teda komisia navrhla nejaké rozdelenie tých dotácií s tým, že na pracovnom stretnutí poslancov, teda poslanci asi s týmto súhlasili a tým pádom vlastne aj to, ten návrh na uznesenie vychádza z tohoto. Ešte jedna informácia, celkovo bolo v podstate podaných 9 žiadostí o dotáciu, s tým, že bolo vyhovené všetkým žiadostiam okrem dvoch. Nebolo vyhovené jednej žiadosti mestského futbalového klubu, ale bolo vyhovené druhej žiadosti mestského futbalového klubu, lebo títo mali ako subjekt dve žiadosti. A takisto nebolo vyhovené žiadosti automotoklubu Plochej Drahy Žarnovica, nakoľko táto žiadosť nebola posudzovaná, keďže organizácia takisto požiadala mesto o pomoc pri spolufinancovaní podujatia a bude podporená takýmto spôsobom, keďže sa jedná o podobnú formu pomoci, ako bola minulý rok poskytnutá inej plochodrážnej organizácii v našom meste. To z mojej strany, ak máte nejaké otázky, mi sa páči. Ďakujem, otváram rozprávu tomuto materiálu. Kolegovia, aj nejaké otázky? Keď nie, ukončujem rozpravu. A ja len doplním, ako povedal kolega, čo sa týka zlatej prilby 60. výročia, zlatej prilby SMP. Dneska sme mali s pánom Štefánikom rokovanie, kde sme sa dohodli na spolupráci na takej úrovni, ako bolo, čo si pamätáte, čo ste boli v Lani, čo bolo výročie 70. výročie vzniku Plochej dráhy. Takže pripravujeme aj takéto podujatie na 20. myslím 4. alebo 5. augusta, to vychádza tá nedeľa posledná. Dávam návrh na uznesenie. Bude tých uznesení viac, lebo sa hlasuje a teda návrh sa predkladá na každý subjekt zvlášť. Takže mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie do počtu mesta na rok 2024 pre žiadateľa Bike Riding Slovakia vo výške 1000 eur. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie do počtu mesta na rok 2024 pre žiadateľa miestny odbor Matice Slovenskej Žarnovica vo výške 1000 eur. Hlasujeme. Jeden sa zdržal. Ostatní sú za, nikto nie je proti. Trošku si oddychneme. Ja zapisuje. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie od počtu mesta na rok 2024 pre žiadateľa Speedway Club Žarnovica vo výške 10 000. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie od počtu mesta na rok 2024 pre žiadateľa Kolkavský oddiel Žarnovica vo výške 3320 eur. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Ďalší návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie od počtu mesta na rok 2024 pre žiadateľa základná zadácia JDS Žarnovica, Žarnovická huta vo výške 380 eur. To sú dôchodky Žarnovická huta. Hlasujeme. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal, všetci sú za. Ďalšie uznesenie je mestské zastupiteľstvo schvaľuje poskytnutie dotácie od počtu mesta za rok 2024 pre žiadateľa mestský futbalový klub Žarnovica vo výške 1500 eur. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. A posledné uznesenie, návrh mestské zastupiteľstvo schvaľuje
poskytnutie dotácií do počtu mesta na rok 2024 pre žiadateľa Laura, Združenie mladých, Združenie mladých vo výške 2800 eur. Hlasujeme. Jeden sa zdržal, ostatní sú za, nikto nie je proti. Ďakujem, ďakujem aj kolegovi Hudecovi, že to vydržal do tohto bodu. Máme bod 8, odvolanie a voľba predsedu Komisie kultúry, mládeže a športu. Tento materiál predkladám ja ako primátorka mesta. Tým, že vlastne bolo na koncom januára bolo doručené zdanie sa mandátu poslanca mestského zastupiteľstva za volebný obvod číslo 5 magistra Tomáša Vojtka, zdanie sa z funkcie poslanca, taktiež funkcie predsedu Komisie kultúry, mládeže a športu z osobných dôvodov, tak na miesto predsedu Komisie kultúry, mládeže a športu komisia navrhla na svojom zasadnutí 6.2. poslankyňu inžinierku Katarínu Šmondrkovú. No a máme pripravené dva návrhy na uznesenie, a to je mestské zastupiteľstvo odvoláva predsedu Komisie kultúry, mládeže a športu pre volebné obdobie 2022-2026 poslanca magistra Vadima Vojtka. Hlasujeme o tomto návrhu na uznesenie. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďalšie uznesenie je mestské zastupiteľstvo volí za predsedničku Komisie kultúry, mládeže a športu pre volebné obdobie 2022-2026 poslankyňu inžinierku Katarínu Šmondrkovú. Hlasujeme. Všetci sú za. Nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 9 máme odvolanie a voľbu členov Komisie kultúry, mládeže a športu. Tak ako som povedala v predošlom bode, pán kolega magister Radim Vojtko bol vlastne predsedom Komisie kultúry, mládeže a športu, keďže Katarína Šmondrková nastúpila na jeho pozíciu a pán Paciga, nový poslanec, prejavil záujem byť členom tejto komisii, takže unblock odvolávame tých členov komisie a vlastne potom unblock volíme zase tých, ktorí sú doplnení. Dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva členov Komisie kultúry, mládeže a športu Katarína Šmondrková, Rudolf Valo, Marta Bartfaj, Martin Búri, Jan Ševčík, Zofia Bieleková. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto nedržal. A mestské zastupiteľstvo volí za členov Komisie kultúry, mládeže a športu Rudolfa Valu, Jozefa Pacigu, Martu Bartfaj, Martina Búriho a Jana Ševčíka. Nie je tam Zofia Bieleková, to sme si hovorili na pracovnom rokovaní, že komisia má dosť členov, že jednoducho môže pracovať aj v tomto zložení, ktorý som teraz momentálne návrhu predniesla. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 10 máme zmeny rada škôl a školské zariadenia zriadovateľskej pôsobnosti mesta Žarnovica. Pod bodom 10.1 odvolanie a delegovanie zástupcov zriadovateľa mesta Žarnovica do rady školy pri základnej škole na ulici Pána Kráľa Žarnovica. Materiál predkladá inžinierka Svetlana Škodová. Ako už bolo spomínané, pán poslanec Vojtko sa vzdal svojho mandátu k 31. januáru 2024 z dôvodu, že za radu školy a za jej zriadenie zodpovedá zriadovateľ, je potrebné administratívne odvolať pána bývalého poslanca a schváliť a delegovať nového pána poslanca, pána Jozefa Paciku. Ďakujem pekne. Ďakujem. Nejaké otázky k tomuto materiálu? Keď nie, ukončujem rozpravu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odovoláva z rady školy pri základnej škole ulice Pána Kráľa Žarnovica zástupcu zriadovateľa mesta Žarnovica pána magistra Vadima Vojtku. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. A druhé uznesenie je, mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy pri základnej škole ulica Pána Kráľa Žarnovica nástupcu zriadovateľa mesta Žarnovica pána Jozefa Paciku, poslanca mestského zastupiteľstva Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nezdržal. Pod bodom 10.2 máme odvolanie a delegovanie zástupcu zriadovateľa mesta Žarnovica v rade školy pri základnej umeleckej škole ulica Dolná Žarnovica. Materiál teda predkladá inžinierka Svetlana Škodová. Ďakujem. Pán poslanec Radim Vojtko bol členom aj v základnej umeleckej škole. Z toho dôvodu je tiež potrebné administratívne ukončiť jeho pôsobenie v rade školy, čiže odvolať a schváliť a delegovať nového pána poslanca, pána Jozefa Paciku. Ďakujem. Ďakujem. Nejaké otázky tomuto materiálu?
Ak nie sú, ukončujem rozprávu, dám vám návrh na prvé uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo odvoláva z rady školy pri základnej umeleckej škole ulica Dolná Žarnovica zástupcu zriaďovateľa mesta pána magistra Vladimíra Vojtku. Hlasujeme. Všetci sú za, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Druhé uznesenie, návrh znie, mestské zastupiteľstvo schvaľuje a deleguje do rady školy pri základnej umeleckej škole na ulici Dolnej Žarnovici zástupcu zriaďovateľa mesta Žarnovica pána Jozefa Pacihu, poslanca mestského zastupiteľstva mesta Žarnovica. Hlasujeme. Všetci sú za, kto nie je proti, nikto sa nezdržal. Ďakujem a prešli sme plynule k bodu 11. Správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o výsledkoch kontrol. Možná predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolka. Mám slovo. Takže v súlade so zákonom o obecnom zriadení na každé zastupiteľstvo predkladám správu o končených kontrolách z posledného obdobia. Táto správa obsahuje informácie z troch ukončených kontrol v predchádzajúcom období. Prvou je kontrola dodržiavania zákona o elektronickej podobe výkonu pôsobnosti orgánov verejnej moci a o zmene a doplnení ktorých zákonov zmení neskôrších predpisov. Kontrola bola vyslovená rozpočtovej organizácie Základná škola v Hradnom Králi. Overované boli skutočnosti, teda komunikácie prostredníctvom elektronickej stránky, výkon verejnej moci elektronicky, pri vykonávaní rozhodovacej činnosti riaditeľky školy, spôsob autorizácie elektronického úradného dokumentu, overovanie stavu elektronickej stránky, adresáta pri, teda v procese odosielania elektronického úradného dokumentu, vyhotovenie listinného rovnopisu, vyznačenie právoplatnosti elektronického úradného dokumentu a vytvárenie spisu žiaka. Kontrolou boli zistené tieto nedostatky, nedodržanie ustanovenia zákona o elektronickej podobe výkonu verejnej moci, teda konkrétne paragrafu 17 odstavec 1. V kontrolovanom období neboli všetky rozhodnutia riaditeľky vydávané elektronicky, teda rozhodnutia tie, ktoré určuje vydať zákon o štátnej správe školstve a školských samospráv. Ďalej bol zistený nesúlad s paragrafom 31a zákona o elektronickej podobe výkonu verejnej moci a to, že boli vyhotovované do prespis kópie elektronického úradného dokumentu. Ďalším nedostatkom bolo nedodržanie registratúrneho poriadku školy a zákona o archívoch a registratúrach, a to tým, že škola nevytvára osobné spisy žiakov, tak ako to vyžaduje vnútorný predpis a aj zákon o archívoch a registratúre. Ďalšou kontrolou bola kontrola hospodárenia s verejnými prostriedkami rozpočtovej organizácii, kontrolovanom subjekte základná škola. Overené boli poskytovanie príspevku na rekreáciu zamestnancov za roky 22 a 23 do času začatia výkonu kontroly. Hospodárenie s verejnými prostriedkami rozpočtovej organizácie za roky 22, kontrola vydaných vzoriek faktúr, účtovanie zálohových faktúr, nedodržovania povinností podľa zákona o slobodnom prístupe k informáciám a ďalej boli overované aj princípy verejného obstarávania. Zistené boli nedostatky, nedostatočné prevedenie skutočnosti pri poskytovaní príspevku na rekreáciu a tým aj porušenie ustanovenia zákona o finančnej kontrole. Ďalej porušenie paragrafu 152a odstavec 1 a 4 zákonníka práce a zároveň porušenie paragrafu 7 odstavec 1 zákona o finančnej kontrole a to tým, že boli neoprávnené vyplatené príspevky, nedodržanie paragrafu 152 odstavec 1 zákonníka práce a porušenie zákona o finančnej kontrole tým, že bol neoprávnený skrátený príspevok v prípade jednej žiadosti. Nedodržanie ustanovenia zákona o rozpočtových pravidlách verejnej správy pri úhradách predávkov, porušenie ustanovení zákona o slobodnom prístupe k informáciám, a to pri zverejňovaní faktúr, objednávok a zmluv, zároveň neplnenie predpisov aj
pri zverejňovaní zmluv v centrálnom registri a nedodržaním štandardov pre informačné systémy verejnej správy pri zverejňovaní formátov zmluv. Nedodržanie ustanovenia paragrafu 117 odstavec 12 a zároveň nedodržanie princípu transparentnosti pri zákone, ktorá podľa zákona o verejnom obstarávaní pri nepreukázaní procesu stanovenia PHZ, teda predpokladané hodnoty zákazky a pripravených trhových konzultácií. Nepreukázanie overenia podmienok účasti vo verejnom obstarávaní pri vyhodnocovaní ponúk. Nebolo dodržané ustanovenie zákona archívov a registratúrach a zároveň paragraf 117 odstavec 12 zákona o verejnom obstarávaní, a to tým, že neboli evidované záznamy, napríklad aj z doručených ponúk v registratúrach. Nedodržanie povinností paragraf 17 odstavec zákona o verejnom obstarávaní a nezverejnenie súkromných správ. Čiže toto bola druhá kontrola. Tretia kontrola vykonaná v poslednom období bola kontrola dodržiavania vybraných povinností pri zabezpečovaní prístupnosti webového sídla mesta Žarnovica. Overované bolo tu vlastne preverenie zmluvných vzťahov mesta na zabezpečenie služieb zverejňovania na webovom sídle, vyhlásenia o prístupnosti a teda v prvom rade kontrola dokumentov so zameraním na textovú dostupnosť zverejňovaných dokumentov na webovom sídle. Zistené bolo, že mesto Žarnovica neplní všetky povinnosti stanovené vo vyhláške číslo 78 z roku 2020 o štandardoch informačných technológií verejnej správy a kritériá pre monitorovanie príslušnosti webových sídiel a ani vlastný vnútorný predpis dá pokyn primátora mesta. Takže ktorý tento pokyn predpisuje niektoré podmienky pre tvorbu a prístupnosť dokumentov. Takže toľko z posledného obdobia z mojich správ, ak máte nejaké otázky. Ďakujem pekne, pani kontrolórka, otvára rozprávu k tomuto materiálu. Kolegovia, pýtajte sa, čo vám nie je jasné v práve. Ak vám je všetko jasné, tak ukončujem rozprávu a dávam návrh na uznesenie, kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontroly mesta o výsledkoch kontrol, tak ako je uvedené v prvom, druhom a tretom bode. Nech sa páči, hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti, nikto sa nedržal hlasovania. Prejdeme k bodu 12. Je to správa hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2023. Takisto materiál predkladá inžinierka Eva Balková, hlavná kontrolorka. Takže rovnako súľadne s zákonom o obecnom zriadení každoročne predkladám správu o kontrolnej činnosti za obdobie predchádzajúceho roka. Po poslednom roku som vykonala 7 kontrol v subjektoch, ktoré teda podrývajú kontrolnú činnosť hlavného kontrolora, 5 kontrol v mestskom úrade, 2 kontroly v rozpočtovej organizácii, základná škola, 4, v 4 prípadoch kontrol boli zistené nedostatky, na základe ktorých boli prijaté opatrenia. O výsledku kontrol som v prírodnom roku 23 informovala priebežne na zastupiteľstvách v predkladaných správach, tak ako to bolo v predchádzajúcom bode. Čo sa týka takej inej činnosti, tak vykonávam aj vlastne úlohy zodpovednej osoby podľa zákona o ochrane oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. V minulom období som obdržala jedno podanie, ktoré po jeho prehodnotení nebolo možné zaradiť ako oznámenie podľa citovaného predpisu. Toto podanie vlastne poukazovalo na porušenie zákona o stavebníctve a zákonov o ochrane životného prostredia konkrétnym občanom, ktorý miestne patril pod vlastne inú samosprávu. Tieto podania boli následne posunuté miestne a vecne príslušným orgánom štátnej správy a samosprávy. Ďalšie odborné činnosti, ktoré som v minulom roku vykonala, boli hlavne teda stanovisko hlavného kontrola k záverečnému účtu a
odborno-stranánsky návrhu rozpočtu. Takže a teda ešte v takých iných činností, že poskytujem súčinnosť v procese prípravy vnútorných predpisov mesta, ako aj rozpočtových organizácií v prípade teda záujmu. Toľko. Ďakujem pekne. Je otázky k tomuto materiálu? Otváram rozpravu. Keď nie je otázky, končujem rozpravu, dávam návrh na uznesenie. Kde mestské zastupiteľstvo berie na vedomie správu hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2024. Hlasujeme. Je nejaký problém? 24, 23. No a on máme 3, 4. Uznesenie, prepáč. Ale na úvodnej strane je správne. Na úvodnej, áno. Ale uznesenie. Tak, opravíme si na 2023. Tam treba spraviť správu. Ešte raz prečítame. Správu hlavnej kontrolky mesta Žarnovica o kontrolnej činnosti za rok 2023. Po správnom som už sa takto orientovala. Takže hlasujeme. Všetci sú za, nikto nie je proti. Nikto sa nezdržal, všetci rozumeli. Dobre, prešli sme umile do bodu rôzne. Otváram bod rôzne, aby som si zobrala hneď aj slovo, ak dovolíte. Ja by som chcela tým, že je prvé zastupiteľstvo v tomto roku zhodnotiť rok 2023, urobiť taký prierez. Nebude to veľmi dlhé, ale jednoducho, aby aj verejnosť, aj vy, kolegovia, možno bolo také vaše úsilie, takisto rozhodnutia, hlasovania, aby sme si to zhrnuli, čo tento rok, ktorý bol 2023, nám priniesol. Zároveň z toho občasníku som to dávala, ale v krátkosti v decembri, kde ešte vtedy nebol účtovne uzavretý rok a uvedené finančné prostriedky boli zo schváleného rozpočtu. Mesto Žarnovica vstupovalo do roku 2023 s vyrovnaným schváleným rozpočtom v príjmovej a výdavkovej časti a to bolo vo výške 6 751 000. Nebudem hovoriť tie čísla do druhu, budem to zhruba zaokrúhľovať. Sme hospodári s vyrovnaným upraveným rozpočtom v príjmovej a výdavkovej časti vo výške 7 432 000. Zvýšenie rozpočtu medzi schváleným a upraveným rozpočtom je vo výške 680 000 eur z dôvodu úprav, ktoré nám boli doručené z preneseného výkonu štátnej správy, hlavne oblasti školstva pre materskú školu a základnú školu, ale aj pre našu samosprávu. Sú to povinnosti tiež určené prenesením výkonom štátnej správy, ktoré štát priebežne deleguje na mestá a obce, napríklad vykonanie a spracovanie volie. Súčasťou rozpočtu mesta, týchto 7 400 000, sú aj rozpočtové organizácie mesta, a to sú, je to hlavne školstvo, kde základná škola, už poviem, aké bolo čerpanie rozpočtu, je 2 008 000, materská škola 822 000, základná umelecká škola 355 000, aj nejaké tie drobné centrum voľného času 107 000. Takže mesto Žarnovica so schváleným rozpočtom v výške 3 867 000, kde sú tie príjmy aj výdavky v nájomných bytoch, ktoré mesto vlastní, ktoré predstavujú výšku 329 000, sú platené nájomníkmi a sú v plnej miere použité na úhradu energii, nájomného, úveru zo ŠFRB, oprav bytových domoch. Príjmy a výdavky vo výške 44 000 boli na riešenie situácie s migračnou krízou spôsobené vojnovým konfliktom na Ukrajine. Na tieto financie boli priamo určené pre prenajímateľov nehnuteľností, ktorí vlastne zo Žarnovice prenajímajú pre občanov Ukrajiny, ktorí momentálne žijú v našom meste. Potom to boli výdavky na realizovanie spracovania referenda a volieb do Národnej rady Slovenskej republiky vo výške 19 000. Finančné prostriedky boli tiež účelovo určené na zabezpečenie volieb referenda pre zapisovateľov, predsedov a členov volebných komisí, to je v tých 19 000. Samozrejme boli poskytnuté nenávratné finančné prostriedky vo výške 57 200 a boli určené na riešenie situácie s migračnou krízou spôsobenou vojnovým konfliktom na Ukrajine a nám boli vlastne poskytnuté ako refundácia výdavkov spojených s realizovanej pomoci hlavne roku 2022. Ďalšia účelová dotácia zo štátneho rozpočtu bola vo výške 74 000, ktorá bola poskytnutá na úhradu bežných výdavkov súvisiacich s výkonom samosprávnych pôsobností na zmierenie takýchto negatívnych dôsledkov inflácie. Táto čiastka bola použitá na úhradu výdavkov spojených s verejným osvetlením v meste, ďalej na úhradu výdavkov spojených s energiami DHZ na štadióne a na mestskom úrade. Takže keď môžeme skonštatovať, že po odpočítaní týchto všetkých finančných prostriedkov, ktoré sú priamo určené štátom na konkrétny účel, mesto čerpalo rozpočet 2 760 000, z ktorého sme zabezpečili všetky povinnosti, ktoré nám ukladá zákon o obecnom zriadení. Samosprávy majú okolo cez 4 000 kompetencií, takže my ako mesto sme mali 2 700 000.
tak je to veľa, je to málo na to všetko, čo vlastne musíme zabezpečiť. Ale napriek teda tejto finančnej situácii sa nám podarilo spoločne rekonštruovať niektoré veci, niektoré tie rekonštrukcie prebehli, investičné akcie a mnohé opravy. Môžem vymenovať úprava plochy na miestnom cintoríne, úprava travnatej plochy pri základnej škole na ulici Fraňa Krála, obnovené detské ihriska na ulici Slobody a na ulici Mierovej, opravy ciest, chodníkov či asfaltovanie a ďalšie opravy štrkom a frezingom, nainštalovanie fotovoltaického zariadenia na dom smutku a kultúrny dom, kde sídli aj základná umelecká škola. Potom tu je rekonštrukcia hygienických zariadení základnej školy na ulici Fraňa Krála blok C, nainštalovanie inteligentných meračov spotreby na 15 odberných miestach, udržiavacie práce na žarnovických mostoch a vybudovanie spevnených ploch pre podseparačné nádoby v Jerebickom Poznámčí. Toto všetko vymenované bolo v hodnote teda 260 000 eur. V súvislosti s výzvou z OP Slovensko na rekonštrukciu a modernizáciu základnej školy sme podali projekt revitalizácia školského športového areálu a modernizácia priestorov pre vzdelávanie. Toho chceme rekonštruovať športovisko areál základnej školy a tiež materiálne modernizovať interiér školy. Celkový rozpočet je 876 000. Výzva tento čas bola zrušená, ak ste zachytili túto informáciu. Dôvody zrušenia boli, že výzva nebola v dostatočnej miere konzultovaná s regiónmi, že je potrebné navýšenie alokácie finančných prostriedkov z dôvodu niekoľkonásobne prevyšujúceho dopytu, že nová výzva mala mať jasné pravidlá a podmienky na základe požiadaviek regiónov a o výbere projektov budú rozhodovať rady partnerstiev a kooperačné rady partnerstiev v regiónoch. No ale my sme využili s týmto projektom aj programovacie obdobie 2021-2027, čo máme s eurofondov prostredníctvom integrovanej územnej stratégie BBSK, kde sme takisto išli s týmto projektom. Pripravili sme projektovú dokumentáciu na vydanie stavebného povolenia a zníženie energetickej náročnosti hasičskej zbrojnice, ktorú sme vlastne spomínali v predošlom bode. V decembri sme podali žiadosť na environmentálny fond, no a 19. sme podali o nenávratné finančné prostriedky z OP Slovensko. Celkový rozpočet je cca 210 000 eur. Pripravená je dokumentácia na obnovu budovy prvého stupňa základná škola, čo sme spomínali v predošlom bode. Rozšírená bola vlastne o fotovoltaiku. Celkový rozpočet je cca 825 000, no a dnes sme odoslali žiadosť o NFP z OP Slovensko. Realizovali sme verejné obstarávanie na zhotovenie komunitného plánu sociálnych služieb. V tomto už pracujeme na tvorbe nového komunitného plánu sociálnych služieb. Realizovali sme verejné obstarávania na dokument koncepcia rozvoja tepelnej energetiky, ktorú ste aj schvaľovali v zastupiteľstve, na zber biologického zložiteľného kuchynského odpadu, na dodavateľa elektrickej energie, na displán, na dodavateľa dokumentácie projektov na rekonštrukciu spomínaného športového areálu v základnej škole, na udržiavanie zelenie. Už v roku 2022 sme začali s prípravou dokumentácie, tá aktualizácia elektroinštalácie viacúčelovej budovy DEPA a elektrifikácia športového areálu. No a dnes sme to vlastne schvaľovali aj investičný zámer na tento rok. Zakúpili sme software pre školy a školské zariadenia vo výške 12 800 eur. Tento slúži na spracovanie HR, to vlastne, čo sa týka, keď prešli tieto ľudské zdroje na školské zariadenia, tak ten software sme im zakupovali my. V roku 2023 sme sa venovali aj projektu Oddychová zóna Žarnovická huta. Nebudem celú tú hierarchiu vlastne čítať, spomenula to aj kolegyňa z oddelenia výstavby, no a tiež je to zaradené do investičných akcií tohto roku. V roku 2023 nebol zastupiteľstvom schválený územný plán mesta, obmedzenie ďalšej výstavby, de facto utlmenie možno ďalšieho rozvoja mesta. Pritom by sa nemalo zabúdať aj na ten fakt, že sa otvára nové plánovacie obdobie zo štruktúrnych fondov a neschválením návrhu územného plánu mesta môže vlastne byť mesto limitované, že ako je PHSR-ko, tak aj územný plán aktuálny môže byť takisto súčasťou a môžeme na tom strácať body. Na prelome roku 2022-2023 sme podali žiadosť, teda projekt na ministerstvo kultúry na komplexnú obnovu Horného kaštieľa v programe Obnovuje si svoj dom. No a ďalší projekt Zelená oáza v meste nadácie Slovenské šporiteľne, revitalizácia zelení na ulici Fraňa Krála a Mierová. No bohužiaľ tieto projekty neboli podporené. V priebehu tohto týždňa nám prišla taká nová ponuka na tieto revitalizácie, tak tento projekt Zelená oáza v meste oprašíme a podáme ho opätovne. No dobrou správou je, že naše mesto sa konečne dostalo do zoznamu oprávnych žiadateľov pre projekt aglomerácia Žarnovica, kanalizácia a ČOV. Celoslovenská vodárenská Banská Bystrica ešte koncom novembra podala projekt pre naše mesto. Mestský úrad v priebehu mesiaca november-december doručoval dotknutým domácnostiam zmluvy o zatvorení budúcej zmluvy o pripojení na verejnú kanalizáciu a odvádzanie odpadových vod verejnou kanalizáciou.
do domácnosti v rámci mesta sa doručilo 608 zmluv a vlastne zatiaľ sa nám vrátilo cca 400 zmluv a zmluvy môžu obyvatelia na mestu doručiť ešte do konca februára. Podali sme žiadosť na regionálny úrad školskej správy v Banskej Bystrici na odstránenie havarijného stavu na podlahách v základnej škole. Doteraz nám bohužiaľ neprišla odpoveď. Nemáme tú spätnú väzbu naspäť. Ako mnohí viete, od 1.6. je zriadené, teda od minulého roka, je zriadené priestor kultúrneho domu konzultačné pracovisko Centra právnej pomoci, ktoré poskytuje 1. až 3. piatok mesiaci právnu pomoc občanom nášho mesta a okolia. Potom na základe môjho oslovenia žiadosti sme od miestnych firiem Neumann Aluminium, Friesberg Slovakia, Ilichmann Kastaloj, Tubek Slovakia získali na zaplatenie dane za rok 2022 a v zmysle zmluvy o sponzorze pre športové kluby celkom 11 921 eur. Tieto boli pre futbal, bike riding, speedway klub, kolkársky oddiel a oddiel karate. V krátkosti som sa vám snažila zhrnúť aktivity v roku 2023 v našom meste z pohľadu samosprávy. Dovolte mi, aby som sa naozaj všetkým poďakovala zamestnancom úradu, za týmto je množstvo práce, kolegom, poslancom, ktorým vlastne svojím hlasovaním podporili tieto jednotlivé aktivity a všetkým, ktorí akékoľvek spôsobom sa podiali na rozvoji a zvládovaní našej Žarnovice. To je zhrnutie rok 2023 a len v krátkosti by som chcela teda dať do povedomia aj vám, aj občanom, že v polovici marca 2024, ak bude teda, budú tie klimatické podmienky vhodné, tak začne sa rekonštrukciou mosta cez Tlakovský potok na ulici Bystrickej. Toľko z mojej strany bude rôznom. Do ďalšieho bodu rôzneho. Inžinier Kmeď. Ja mám niekoľko bodov do bodu rôzneho, ale ja sa dostanem k prvému bodu a poviem, čo chcem k prvom bode v rôznoch povedať, tak musím najprv oboznámiť občanov mesta Žarnovica, že poslanci okrem dnešného kývania zeleným a bielým papierikom, ako to bolo dnes alebo aj v minulosti, sa stretávajú na tzv. Pracovných skupinách. Minulá pracovná skupina, alebo minulé pracovné zasadnutie mestského zastupiteľstva, alebo neviem, ako to mám správne nazvať, bolo dosť zaujímavé a odznelo tam niekoľko veľkých a zaujímavých informácií, ktoré by obyvatelia mesta mali vedieť. Bavili sme sa o Žarnovickej energetickej, kde v podstate tento náš výrobca tepla, centrálny výrobca tepla má záujem inovovať svoju technológiu a v prípade, že bude úspešný a dosiahne finančné zdroje na svoju inováciu, tak nám môže hroziť aj skutočnosť, že sa vysťahuje z pôvodných priestorov kotolne terajšie. Bola tu odborná právna verejnosť, ktorá povedala si svoje stanovisko a bolo by vhodné, aby občania vedeli, ako napadlo sa stanovisko navrhovanej zmluve. Bola tu aj odborná podnikateľská verejnosť pani Kovačíková, ktorá nás informovala alebo odpovedala na množstvo otázok, ktoré sme jej dali a boli to zaujímavé otázky a zaujímavé odpovede. A my sme potom plynule prešli, hej, do ďalšieho bodu rokovania, kde sme vlastne prijali informáciu zo zasadnutia dozornej rady mestského podniku služieb, kde výsledkom bolo, kde nám dozorná rada odporúča a schvaľuje odpredaj nepotrebného majetku za určitú sumu, ktorú si navrhla spoločnosť Žarnovická energetická. Respektíve v tom zozname okrem nepotrebného drobného hmotného majetku boli zapracované aj teplovodné kanály, ktorými je pospájané sídlisko. Diskutovali sme o tom, ja som požiadal, aby mi bola založená, doručená zakladateľská listina mestského podniku služieb, alebo spoločenská listina, alebo iný právny dokument, ktorý hovorí o skutočnosti, ako vznikol, aké sú povinnosti, aké sú kompetencie jednotlivých orgánov, ktoré riadia mestský podnik služieb. Do dnešného dňa som nič nedostal, tak sa len pripomínam, že by som chcel. Plynule sme prešli ďalej na tomto pracovnom zasadnutí. Ja som mal aj výhrady k tej nájomnej zmluve k výške nájmu. Nepredpokladám si, že to bol ekonomický nájom navrhnutý, ale diskutovali sme o tom. Plynule sme takto prechádzali ďalej a hovorili sme aj o nákladoch, ktoré má mesto Žarnovica, o mzdových nákladoch a ich pomere k celkovým bežným výdavkom mesta Žarnovica,
porovnávali som ich s Banskou Štiavnicou, nedá sa to presne zhodnotiť, ale stojím si za svojím tvrdením, že tie mzdové náklady sú dostatočne vysoké. Ako ich riešiť, neviem. Citlivá otázka, nechcem vyvolať žiadne emócie, ale milí obyvateľia, bavili sme sa o tomto na pracovnom stretnutí. Takisto sme sa na pracovnom stretnutí bavili o prerozdeľovaní zdrojov jednotlivým športovým organizáciám, prečo toľko, prečo tak, prečo kto a ako. Bolo to detailnejšie povedané, ako to dneska odznelo, ako sme to dneska predstavili. Hej, poslanec pán Balo tam dal podnieť, ako ekonomicky prenajímať mestský športový areál. Ja som hovoril aj o nejakom liste, ktorý sme dostali ako vybraný. Poslanci sme dostali nejaký list do schránky, lebo nepriznali sa tomu všetci. Od klubu nezvolených poslancov taký poloanonym stratený troška v čase. Takže na tomto pracovnom rokovaní odznelo niekoľko závažných informácií, o ktorých sme dnes nehovorili, lebo sme ten bod programu povedali, že ho tu nebudeme mať. Ale budeme na tom pracovať a predložíme ho obyvateľom. Prečo sa nespýtať aj obyvateľom, prečo ich o tom neinformovať? Čakal som, že dneska sa aspoň o tom nejak sa poinformujú obyvateľi. Ja by si nemyslel, že to je dvíhané zelené a biele lístky ako divadlo. Ale čo ma mrzí na tom pracovnom stretnutí, a dostávam sa k meritu veci, čo ma mrzí na tom pracovnom stretnutí, sme mali materiál od obyvateľov z ulici Májovej a Slobody, ale o tom nepadlo relatívne zmienky nič. Vrátim sa k tomuto materiálu dnes v interpelácii poslancov, ale ten môj podnet, ktorý predkladám, som za to, aby všetky pracovné stretnutia mestského zastupiteľstva končili vypracovaním úradného písomného záznamu. Toto bolo bez záznamu, ale už asi 8. bez záznamu. Bez zvukového záznamu, bez videozáznamu, bez písomného záznamu. Čiže potom, keď mi obyvateľia mesta povedia, že stretávate sa, aby ste sa tajne dohodli na niečom, nie je to tak. Verte mi, obyvateľia, nie je to tak. Ale odteraz, ak chceme organizovať, tak organizujeme takéto pracovné stretnutia, ale s tým, že bude vydaný písomný záznam minimálne podpísaný s dohodnutými účastníkmi tohto pracovného stretnutia. To je môj prvý podnet. Písomný záznam, to je minimálne. Ak sa nebudú tieto záznamy realizovať, ja osobne sa ich zúčastňovať nebudem. Všetko to sa budem spýtovať na týchto zasadnutiach a nevidím to, že prečo my dnes nemôžeme sedieť pri televíznych kamerách a mať z toho záznam, aby tu bola odborná právna verejnosť a vysvetlila k tomu návrhu, zvolí to, čo vysvetlila, aby tu bola odborná podnikateľská verejnosť a vysvetlila to a počuli to aj ostatní obyvatelia mesta. Prvý podnet som povedal písomný záznam. Druhý podnet, ktorý kladiem a poprosím pani prednostku, keby do mojej mailovej schránky, ktorú som priznal, posielala všetky podpísané uznesenia z rokovania mestského zastupiteľstva. Je to v zmysle rokovacieho poriadku. Ďakujem. Ja viem, že sú zriadené, ale v rámci rokovacieho poriadku sa hovorí, že uznesenia mestského zastupiteľstva, výpisy uznesenia mestského zastupiteľstva sa poskytujú na základe požiadavky po a poslancom mestského zastupiteľstva. Nie je problém, myslím. Úplne v pohode, takže ja si to želám. To bol podnet, tomu podnet druhý a chcem vám prečítať v rámci podnetov tento list. V rámci interpelácií sa k nemu vrátim, ale už len k jednému bodu. Tí, ktorí ste ho nedostali, dobre počúvajte. Tí, ktorí ste ho dostali, tak si to zapamätajte. Pre zamestnanosť na mestskom úrade výkričník. Zvýšime smeti výkričník. Minutová dochádzka, unikátny svetový dochádzkový systém výkričník. Mestská polícia. Pomáhajú a chránia, vajcia si obkračajú, ledva sa valia, keď majú spraviť čo len krok. Ďakujeme. Poslanci, zorientujte sa konečne v problematike a konajte. Pozrite si, koľko zamestnancov má Nová Baňa, Žiar nad Hronom, Krupina, Handlová, Nováky a porozmýšľajte. Že na jedno miesto majú dvoch zamestnancov, výkričník. Volá sa to optimalizácia požiarnovickým.
A keď budete pozerať, pozrite si tie trafiky, čo si s mulami prihrali, hlavne fontánu pri umeleckej škole a párčik, výkričník, aj gondkovi na technických, aj tam sa za to platí. Za takéto trafiky by sa ani Fico nemusel hanbiť. Samozrejme, toto všetko sa deje so súhlasom Mníchovej. Ďakujeme 5 výkričníkov, kolektív nezvolených poslancov. Nechcem o tom ďalej hovoriť. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Ja by som sa vrátila k týmto veciam, aby sme ozrejmili verejnosti a možno aj kolegom, že nič nezakrývam, čo sa týka Žarnovickej energetickej. Na tom pracovnom rokovaní pán Gondko slúbil, neviem, prečo ti to nedodal, lebo mám informáciu, že ťa hľadal vo firme Parketman, pomýlil si firmu, takže už sa tento týždeň hľadal, neviem. Mám tú informáciu, takže asi za tebou bol, alebo nebol, neviem. Hovorili sme spolu. No, tak potom, neviem, čo ty neposlal tie veci. To si musíš sa jeho potom pýtať. Pripomenul som sa dneska. Dobre, dobre, super. Čo sa týka týchto zmluv, právnička mestského podniku služieb, sociálne centrálny subjekt, pripravuje návrh. A keď bude pripravený návrh, tak samozrejme budeme konzultovať spoločne, tak nie je dôvod, aby sme to dneska jednoducho riešili a bude to cez zastupiteľstvo. Čo sa týka zmluvy, ktorá bola predtým a zmluvy, ktorá mala dozorná rada, tak vlastne oni pozreli tie jednotlivé body, jednalo sa tam o komín a jednalo sa o majetok. Lenže zmluva, ktorá bola nám daná na pracovné rokovanie, boli tam niektoré odstavce, s ktorými sme aj my nesúhlasili, tam sa to jednalo o tú pokutu, takže ja som to aj pani Kovačekovi na druhý deň vysvetlila, keď mi telefonovala, že či to ide do materiálu do zastupiteľstva, nejde teraz, nebudeme či to rúcov ihlov. Jednoducho, pripraví sa v kľude zmluva, tieto veci sa prejdú, aj s dozornou radou ešte s tým, že samozrejme aj s poslancami. Ak by náhodou vyšla tá výzva, ktorej sa oni obávajú, tak zvoláme zastupiteľstvo, ale jednoducho, alebo možno, že vy to vydrží aj do apríla, neviem, uvidíme, ako bude časový priestor. To je to, čo sa týka Žarnovickej energetickej. Stále... To bude predloženia zmluvy, predloženia termínu. Predloženia termínu, áno, iba v tomto prípade. Áno, na pracovnom rokovaní sme hovorili aj o zamestnanosti, nezamestnanosti, tej sme aj taký prípad povedali, že porovnáva sa neporovnateľné. Chcela som to riešiť na pracovnom rokovaní, ale keďže si túto tému vytiahol tu, tak to môžeme porovnať. Jednalo sa o stavebný úrad na Novej Bani a jednalo sa o stavebný úrad tu v Žarnovici. Takže keď si to možno povedala tú otázku tak do platu, že to človeka aj nenapadne tú chvíľu. My v Žarnovici máme inžiniera Haviera, ktorý rieši ako krásne v okresnom meste ŠFRB, štátny fond obnovy bývania aj pre Novú Baňu. I má nejaký úväzok, Nová Baňa ho nemá. Na Novej Bani riešia technické služby, asfaltovanie, monitoring ciest. U nás to rieši oddelenie výstavby spolupráce so správou majetku. Nová Baňa rieši rozkopávky, technické služby. U nás to rieši oddelenie výstavby zamestnanec. Potom tam boli ďalšie veci, napríklad v tej činnosti. To sme sa bavili aj s kolegami na oddelení výstavby. U nás je tak postavená práca stavebného úradu, že od A po Z vlastne ten zamestnanec pre toho starostu toho vedľajšej obce urobí napríklad vyjadrovačky na Novej Bani, vystaví zamestnanec, čo mám teda informáciu, vystaví rozhodnutie nejaké, starosta si ho zoberie, posiela si obálky, posiela si, vypisuje si doručenky, lenže potom z môjho pohľadu, teda z nášho pohľadu kolegov, je to chaotické, pretože jednoducho tento zamestnanec na úrade potom presne vie, kde sa mu vrátila doručenka, kde sa mu nevrátila doručenka. No a ešte to je potom počet obcí, ktoré pre stavebný úrad, ktoré vykonáva pre Novú Baňu, okruh a o Žarnovicu. Napríklad, čo sa týka napríklad Šiavnice, už len to, že pani primátorka Blanskej Šiavnice má osobného šoféra, ja ho nemám napríklad, takže museli by sme ísť podľa náplní práce a podľa jednotlivých oddelení, ako čo vykonávame, ako čo nemáme. Takže to je jedna vec. Potom si sa pýtal, na čo ešte môžem odpovedať? Ja som sa nepýtal. Teda ja ti reagujem na to, že jednoducho, aby nebola zavedená verejnosť, že niečo sa tu urobilo potajme a no a jednoducho, a čo sa týka tých písomných záznam tam nevidím problém, aby sa to jednoducho riešilo. Anonymy, keby som mala každý anonym čítať, ktorý sem príde z mesta, že si niekto opeká v bytovke a niekomu to vadí, že do bytovky, teda pri bytých zahradkách, to som riešila potom priamo z domov, nikto som to nečítala, že aby sme teda z mesta zakročili, lenže ja som nevedela, kto je ten, ktorý opeká, až potom si to zistila, potom som to riešila, tak úsmevne trochu. Takže toto sa týka takých tých, aby sme si teda povedali, sa povie A, povedzme si aj,
aj B. Čo sa týka uznesení, sú zverejnené na webovom sídle, ale nie je problém, čo sa týka, aby pani prednostka ich zaslala na mailovú adresu. Čo sa týka žiadosti, alebo teda požiadavky pani Hulašovej, ktorá prišla aj poslancom mestského zastupiteľstva, prišla na stavebný úrad a prišla aj mne na meno, jednoducho stavebný úrad včera pripravil informáciu, ktorá bola zaslaná pani Hulašovej a mám pocit, že dneska ste ju dostali aj vy v maili, lebo som to videla, keď som išla na oblasti kópy toho mailu. Takže keď len zhrniem, v 2016 roku, keď sa robil nový návrh územného plánu, vtedy sme odpovedali pani Hulašovej a spol tým žiadateľom, že do územného plánu teda bude zachovaná aj táto cesta parka, lenže keď si zoberiete tie parcele, sú to všetko súkromné pozemky. Teda poslanci by odsúhlasili, že my ich vykúpime, vybudujeme cestu a potom z tých 10. alebo 20. rodinných domov predajú pozemky na výstavbu rodinných domov, možno 5. tak my vlastne vybudujeme cestu. Či všetci súhlasia? Boli také informácie, že všetci nesúhlasia. Teraz z tej druhej strany sa buduje cesta, je tam pán Mojžiš, pán Trvalec tam je, to tam ešte je pán Mičík asi, to sú vlastne tí stavebníci, ktorí si tú cestu budujú vlastne tým smerom, že by sa spojila s Vladislava Osvalda cesta, lenže to je trošku ďalej a sú to všetko súkromné pozemky. Keby to boli mestské pozemky, tak môžeme sa o tom baviť, že čo ideme ďalej robiť. Toľko z mojej strany na objasnenie niektorých tých vecí, ktoré sa tu povedali. Ďalší do bodu rôzne. Môžem ja teraz, neviem, či to patrí do interpelácie poslancov alebo rôzne. Ja by som len chcela poprosiť, pán Mišura podával, neviem, na nejakú komisiu návrh, že by sme poprosili o výsad od dve lavičky, aby sa usadili na ulici Klakovskej, to je z tej strany, kde nesvieti slnko. Lebo v lete tam, na tie sú lavičky, tam strašne teplo a tam, kde nie je teplo, tak tam nie sú lavičky. A prevažne tam teda bývajú dôchodcovia. No a bolo mu odpovedané, že je na meste len jedna lavička k dispozícii. Nie. Tak ani tá nebude. Nie, on telefonicky sa kontaktoval, čo viem, na správu majetku. Bolo povedané, že momentálne je k dispozícii jedna, že sa vlastne musí urobiť prieskum a kúpiť, lebo to lavičky sa budú dávať aj v rámci celého mesta, nie len tak individuálne. A potom mi písal on, a toto som mu aj odpovedala dozadu 2 týždne. Že vlastne, áno, bude len vlastne prieskum trhu, musia urobiť, vybrať nejaké vhodné lavičky, lebo lavičky sa v rámci mesta budú aj inde posadnúť. Som poprosila, lebo oni sú fakt tam viac voľa, ktorí chcú byť v takej tej mladšej zóne. Dobre, ďakujem. Pani Bednoska. Ja by som teda chcela informovať aj vás poslancov, aj teda občanov, ktorí pozerajú mestské zastupiteľstvo, vedúca oddelenia kultúry, mládeže a športu ma požiadala, teda keďže dneska to nie je na zastupiteľstve, aby som vás informovala o teda pláne takých podujatí, ktoré sú naplánované na najbližšie mesiace, teda marec, apríl. Jedná sa teda o najbližšie podujatie Lopár turnaj, ktoré sa uskutoční 24. februára v spolupráci so športovým klubom. Žarnovica 8.3. vás pozývajú na koncert Jany Krištof Lehockej, ktorý sa uskutoční v Kultúrnom dome. Taktiež 9.3. plánujú oslavy MDŽ so Štefanom Hruštincom a folklórnym súborom Haj. Taktiež 17. apríla plánujú koncert Duchoňovcov, ktorý sa tiež uskutoční v Kultúrnom dome. 21. apríla sa uskutoční už ako každoročne podujatie Železný hasič. 29.4. plánujú mobilnú kvapku krvi, ktorá tiež bude v Kultúrnom dome, takže tí, čo ste darcovia krvi, ste pozvaní. A 34. teda sa uskutoční stavanie máj. Ďakujem. Pán náčelník. Pán náčelník, ďakujem za slovo. Nedá mi zareagovať na ten klasický, teda anonym. Hej, na ten výmysel, čo teda je tam napísané. A viete, anonymov sa dá napísať spustu, ale keď človek má nejakú pravdu, tak sa po ten anonym aj podpíše. A ja vyzývam toho písateľa, keď má niečo, nechcem povedať kde, tak nech príde kľudne za mňou a nech sa ma spýta, čo robí mestská polícia, ja mu všetko vysvetlím a zhodnotím. Hej.
Napísať anonym v dnešnej dome je veľmi jednoduché. To vám napíšem aj ja spustu a potom hej, môžeme sa tu baviť o všeličom inom. Ale keď má človek fakt pravdu a chce niečo teda dosiahnuť, tak nech sa páči, nech sa podpíše. Alebo nech má tie, nechcem povedať čo, a nech príde a pobavíme sa o tom. Ďakujem za slovo. Ďakujem pekne. No, ja by hovorím len toľko aj pre širokú verejnosť, že jednoducho dvere úradu sú otvorené pre každého, ako povedal náčelník. Bolo to kopu ľudí prišlo, ktorí povedali konkrétne niektoré veci. A ak sa my začneme zapodievať anonymami, ktoré nám začnú chodiť, ako povedal náčelník, že môže kdokoľvek i napísať, tak my sa nepohneme ďalej z miesta. Dobre. Ďalej, bude rôzne. Môžem otázku, si chcem spýtať, ako to vyzerá s komunitným plánom sociálnych služieb, aké to je fáze pripravenosti? Pani Hriňová posiela všetky podnety ekonomickej fakulte Univerzite Mateja Bela, vlastne čo sú náš zhotoviteľ komunitného plánu. Teraz dostala podnety od rôznych občianskych združení, ktoré pôsobia v meste, od seniorov, takže všetko išlo minulý týždeň k ním, takže teraz prebieha v podstate nejaká tá analýza tých jednotlivých podnetov. Niektoré tam boli aj duplicitne, čo som videla, podané, takže oni to vyhodnotia a my vás budeme informovať. V podstate ja som vám aj písala mail, s poslancov mi nikto neodpísal, ani teda neposlal nejaký prienik, čo sa týka vášho volebného programu, žiadali teda, ak je tam niečo s komunitným plánom alebo v rámci nejakých tých sociálnych služieb alebo prác s nejakými tými skupinami, aby ste mi to poslali a v rámci tých podnetov by to zanalyzovali, ale tak ako chápem, ste tu niektorí aj noví, alebo respektíve neboli ste zameraní na tú oblasť, ale určite možno, že ste sa zapojili cez ten QR kód, takže tak. A ešte jedna otázka. Centrum právnej pomoci dneska spomenulo, aká tam je nejaká návštevnosť, je to nejako vyhodnotené, koľko tam chodí klientov? Nemám presné čísla, ale čo mi hovorili kolegyne z oddelenia kultúry, ktoré vlastne vidia, takže chodí dosť ľudí, môžem sa spýtať v priemere, koľko chodí v priebehu toho mesiaca, nielen do Žarnovice, ale aj do širokého okolia. Väčšinou, že riešia ten osobný bankrot, čo mám informácie. Ďalšie otázky, alebo ďalšie také nejaké podnety budú rôzne. Ja by som ešte, súčasťou zápisnice bude aj vyhodnotenie našej dochádzky na zastupiteľstva a porady. Ďakujem. Ďalšie otázky, alebo nejaké podnety do bodu rôzne. Keď nie, tak ďakujem a prejdeme k bodu 14, interpelácie poslancov. Nech sa páči, pán kolega. Ďakujem za slovo. Interpelácia na náčelníka mestskej polície pána Šmondrka. Pán Šmondrk výborne sa zareagoval ako chlap, čakal som, že vás to takto nahnevá. Naozaj to prišlo v určitej skupine poslancov, preto vás interpelujem. Písomne vy spravte komplexnú správu o stave mestskej polície, činnosti, možnosti, rozvoji a využitia v meste Žarnovica. Predložte všetkým poslancom. Ďakujem. Ty ako poslanec, je to interpelácia, ale nemôžeš dávať úlohy náčelníkovi mestskej polície. Čo sa týka činnosti, mestská polícia dáva správu o činnosti, a neviem, kedy ju budete prekladať, či na júnovom zastupiteľstve, neviem, takže vlastne on to všetko tam môže dať, ale jednoducho ty ako poslanec nedávaš úlohy náčelníkovi mestskej polície. Ja som vám to už inak aj maily raz posielala poslancom. Dobre, protesty, tak interpelujem na primátora mesta Žarnovica, aby zabezpečil správu o činnosti mestskej polície a poslal každému poslancovi písomne. Prvá interpelácia. Druhá interpelácia. Na základe na jednom z posledných rokovaní interpelujem tiež primátora mesta Žarnovice. Nemusíš si, pani primátorka, písať poznámky, odoznám ti tieto otázky. Sme sa bavili o územnom pláne mesta Žarnovice. Dneska to odznelo tiež. V skutočnosti bol tento územný plán trikrát neschválený a naposledy exposlanec Radim Vojtko vykonal súkromne nejakú mini-anketu. O výsledkoch tejto mini-ankety nás informoval a mrzí ma, že niektorí poslanci sa vyjadrili tak trošku v zákulisí aj posmešne k tejto ankete. Ja si za tým stojím. Otázka. Prvá. Ako sa naložilo so záverom z tretieho neúspešného hlasovania o územnom pláne?
Otázka druhá. Je pravda, že vedenie mesta plánuje po štvrtýkrát predložiť hlasovanie mestskému zastupiteľstvu pôvodný neschválený plán v nezmenenej forme? Otázka tretia. Je možné zo strany mesta zabezpečiť verejné predstavenie návrhu územného plánu tak, ako ukladá stavebný zákon pri tvorbe územného plánu? Ak táto skutočnosť v minulosti už nastala a bola realizovaná, prosím o písomný záznam mesta, kde a kedy sa toto prerokovanie uskutočnilo spolu s prezenčnou listinou odborne spôsobilých osob a zástupcov mesta, ktorí sa tohto prerokovania zúčastnili. Písomné odpovede si poprosím adresovať aj mne, aj všetkým poslancom mestského zastupiteľstva. Mám ešte interpeláciu na pani primátorku. Na základe toho, že ma včera a prevčerom navštívili individuálne dotknutí obyvatelia daného listu IBV čas Parkan, táto vec nie je stará 4, 3, 2 roky, 1 deň, 4 dní, 1 mesiac, táto vec sa stiahne už dlhšie obdobie, preto si dovolím na základe ich podnetov interpelovať primátora mesta, aby zodpovedal na otázku. Či mesto, kedy a akým spôsobom vôbec plánuje realizovať výkup pozemkov pod cestu, respektíve pod komunikáciu pre individuálnu bytovú výstavbu Parkan od dotknutých obyvateľov, ktorí už geometricky vyznačili a parcelne pripravili uvedené pozemky. Druhá otázka. Povoluje súčasný územný plán mesta Žarnovica, ktorý je platný, individuálnu bytovú výstavbu v lokalite známej pod názvom Parkan, vrátanie vybudovania prístupovej komunikácie mestom? A tretia otázka. Kedy odborne spôsobila osoba a z akých podmienok začne s výstavbou splaškovej kanalizácie v uvedenej lokalite Parkan? A akom rozsahu sa to dotkne ich vlastníckych práv? Či budú pri budovaní tejto kanalizácie v danej lokalite mať trvalé obmedzenia na ich majetku. Úplne ideálne by som pristal, keby sme dostali poslanci písomnú odpoveď, ale ešte ideálnejšie by bolo, keby sa spravilo osobné stretnutie s obyvateľmi tejto ulice a vznikol nejaký zápis, kde by oni predložili a oni majú ešte kopec ďalších otázok, na ktoré ja som nedokázal im odpovedať, a dožadujú sa týchto odpovedí. Takže aspoň na tieto tri poslancom písomne a keď už sa spraví pracovné stretnutie, budem rád, že sa to obyvateľom podarí. Že sa ich podarí. Ja by som chcela reagovať na tieto posledné. Tie, čo sa týka ulice Parkan alebo ulica Ladislava Osvalda, tak či mesto plánuje. Kto je mesto? Veď vlastne ak sa my dohodneme, tak vy poslanci odsúhlasujete. Jednoducho, ak my nájdeme na to peniaze a ideme to vykúpiť a vy to odsúhlasíte, tak to budeme realizovať. Čo sa týka aglomerácia, čo kanalizácia, bolo sedenie v kultúrnom dome, keď začali tieto projekty, s každým individuálne sa hovorilo si tejto lokality, takže na oddelení výstavby nie je problém. Teraz sú tie zmluvy doručujú práve aj na túto ulicu Májovú, kde si môžu pozrieť mapy, kde ide kanalizácia, ale bolo sedenie aj v kultúrnom dome s verejnosťou, kde keď niekomu nevyhovovalo doprava, že má tam nejakú dlažbu, tak kolegovia z vodárenskej spoločnosti premalovávali doľava a jednoducho vychádzali v ústrety, čo sa týkalo kanalizácie. A tretia vec bola táto stretnutie. K čomu to bolo to stretnutie posledné? Ja som predložil tri otázky, či súčasný... Ale odpovieme tie písomne, samozrejme... Či súčasný územný plán povoluje individuálne? Áno, povoluje. On povoloval už aj starý. Takže... To sú otázky ich, ja som ich len prepísal alebo pretlmočil, aby som ich dnes odozdal. Ja by som nerád dostal takú odpoveď, že za to môžu poslanci mestského zastupiteľstva. Preto sa spýtujem, či mesto má zámer v budúcnosti takéto veci realizovať, lebo odpoveď, ktorá im vyšla 19.4.2021 je... Ale oni dostali odpoveď včera. Asi ti pani Gulašová nepeniesla aktuálnu odpoveď a máš tú odpoveď maily. Od dneska ešte ju máš aj maily. My sme jednoducho odpovedali pani, vie tu pani vedúca, nemáš tu náhodou tú odpoveď? Mám. Tak môžeš ju prečítať verejne. Ale aby ju počula aj verejnosť jednoducho, aby nemal nikto pocit, že tu niečo skrývame. A ak to máš tu, tak na túto časť môžeme, ďakujem pekne, na túto časť môžeme odpovedať aj verejnosti.
IBV Parkan, územnoplánovacia informácia a odpoveď k realizácii IBV. Na základe žiadosti obyvateľov ulice Májovej a ulice Slobody z dňa 7.2. o realizáciu IBV v časti Parkan vám dávame nasledovnú odpoveď a územnoplánovaciu informáciu. Podľa platného územného plánu sídelného útvaru Žarnovica schváleného dňa 19.2.1982 rozhodnutím ONV v Žiari nad Hronom číslo 37/82 vrátanie jeho doplnkov sú pozemky v lokalite Parkan v katastrálnom území Žarnovica určené na výstavbu rodinných domov. Pri novej výstavbe je potrebné dodržať stanovenú uličnú čiaru, potrebné vzdialenosti a odstupy v zmysle stavebného zákona, príslušných vyhlášok a noviel, uplatňovať objekty so šikmými strechami s využitím obytného podkrovia, dodržať maximálnu výškovú hladinu zástavby pre objekty, dve nadzemné podložia plus obytné podkrovie, dbať pri výstavbe nových objektov na používanie materiálov, ktoré by zapadli do daného prostredia a boli na vysokej technickej a architektonickej úrovni. Priložila som tam obrázok z platného územného plánu sídelného útvaru, kde je zobrazené ďalej, čo budem čítať. Mesto Žarnovica vytvára v rámci svojich možností vhodné podmienky pre stavebníkov v lokalite Parkan. V minulosti obstaralo a schválilo územný plán, podľa ktorého je lokalita Parkan určená pre výstavbu rodinných domov IBV. V súčasnosti legalizuje existujúcu dažďovú kanalizáciu v lokalite Parkan za tým účelom, aby sa budúci stavebníci vedeli legálne pripojiť. To je vlastne ten obrázok platnej územnoplánovacej dokumentácie, kde celá lokalita je žltá, čo znamená podľa legendy, že je na výstavbu rodinných domov. Úlohou mesta je vytvárať vhodné podmienky pre výstavbu rodinných domov. Mesto nemá kompetenciu budovať rodinné domy a prístupové cesty na súkromných pozemkoch. Pri porovnaní doplnku číslo 2 a katastrálnej mapy je zrejmé, že plánovaná miestna cesta ide len cez súkromné pozemky. Vlastníci pozemkov v lokalite Parkan majú snahu postupne budovať nové stavby rodinných domov v zmysle platného územného plánu, o čom svedčí aj to, že skupina vlastníkov pozemkov sa zmluvne dohodla na tom, že spoločne vybudujú miestnu komunikáciu k svojim budúcim rodinným domom. Mesto Žarnovica vydalo územné rozhodnutie a stavebné povolenie na vybudovanie časti miestnej cesty v lokalite Parkan. Na základe uvedeného môžeme konštatovať, že IBV v časti Parkan sa postupne realizuje. Priložila som tam aj mapku z územného plánu z doplnku číslo 2, kde je vlastne detailnejšie rozparcelované toto územie. Sú tam zakreslené domčeky, ako by v budúcnosti mali stáť, aká by mala byť uličná čiara, kadiaľ má ísť miestna cesta. A vlastne táto časť cesty je, teda ešte nie je v realizácii, ale je už povolená stavebným povolením. Ďakujem pekne, čo čítala pani Ešte som dala informáciu o pripravovanom územnom pláne, nemusím ju čítať, ale vlastne aj áno, pripravovaný územný plán je tiež v tých intenciách ako pôvodný územný plán na výstavbu rodinných domov. My vieme, ktoré sú tie pozemky, ktoré hovorí pani Gulašová, tam sú to asi nezrejme. Však, Parkan. Veď áno, ale ktoré konkrétne... Však to vidíš, komplet. Ja vidím územie, ale ktoré sú jednozemky, či vieme, ktoré sú. To je tam, koľko tam ľudí, to je žiadosť. Tu ja to mám, keď to otvorím, tam je to... 5 ľudí. 6. Demeterová, Gulašová, Borbulová, Forgáčová, Gulašová. 6. Môžem tak ja sa nechcem dať zatiahnuť do týchto, lebo tam bývam. Peťo, ty veľmi rád používaš to slovo, že sme vyrodení Žarnovičania. A ja presne viem, o čo ide a opakujem stále jednu vec. Kto povedal niekedy, že na Parkane sa nedá stavať? Ja tam sú postavené domy. To, že tam není prístupová komunikácia, je to druhá vec, ale to ľudia nemôžu chcieť, aby to vybudovalo mesto predsa. Tie domy sa tam vybudovali tak, že sa dali dokopy v podstate občania a tú prístupovú cestu si vybudovali sami. Na súkromných pozemkoch. Na súkromných pozemkoch.
Ja neviem, prečo si sa dal zatiahnuť do takýchto vecí, keď ja, dobre vieme, tak konkretizujeme, akí sú to občania, veď tam máme v podstate tie žiadosti. A neuspokojú sa s jednou odpovedou, tak išli za tebou. No, takže akože ja k tomu môžem len to povedať, že to isté, to nie je len parkán, to je Luka Prašivá si zoberie. To je to isté, je to v súkromnom vlastníctve a tam pokiaľ, darmo môže byť územný plán, že sa tam môže stavať, ale tam sa jednoducho nič nepostaví, lebo to stále súkromné. Tak ja neviem, o čo ide. Ďakujem, pán kolega. Ja len nedal som sa dotiahnuť do žiadnych hier, ale povedzte potom ľuďom, keď sa vás budú spýtovať, že tam nikdy nepostavíte cestu a že to nechcete postaviť, stačí. Ale to nikto nepovie, Peťo. Teraz si mi povedal, že... Ale to nikto nepovie, Peťo, ty veľmi dobre vieš, že sú tam súkromní vlastníci. Ako môže mesto prísť alebo poslanci, že my budeme odkupovať? A čo ideme vyvlastňovať? Prebehlo niekoľko rokovaní a dokonca sa aj rozparcelovali tie pozemky tak, keď si pozrieš katastrálnu mapu, tak vidíš, že sú vyňaté z ich majetku kusy, také kusy pozemku, ktoré rozdelili ich veľké pozemky, pozri si, v ktorom roku to bolo spravené. V ktorom roku? No, v ktorom roku, no. Že tadiaľ pôjdem a bude mesto žiadať a bude chcieť odkupovať. Toto im bolo podané na meste. Ja neviem, kto a kedy. Oni to vykonali a teraz čakajú, že teda a spýtujú sa, či mesto bude realizovať túto komunikáciu a kedy. Ak nebude, tak im treba povedať, že v najbližších 4, 5, 10 rokoch to nezahrnieme a nebudeme túto komunikáciu robiť. Ale kto to povie, Peťa? Kto to povie? Ja sa opýtam opačne, tu pani vedúca ešte. A vôbec tá žiadosť nie je takto formulovaná. Ja by som tak chcela vrátiť. Ja by som ešte raz. Nechám, drkujeme sa. Občanmi a predložil som otázky. Prosím, odpovedzte mi, ja im tie odpovede dám. Nechávame sa alibisticky, pani vedúca, nech sa páči. Ja sa vám chcem spýtať, lebo nemám tú vedomosť, že boli rozparcelované tie pozemky. Dnes je tu aj katastrálna mapa, ktorú som vás priložila v tomto liste a všetci ste to dostali. A táto katastrálna mapa ukazuje, že tieto pozemky sú takéto slížiky. A nikde tá cesta, ktorá je naplánovaná v územnom pláne, tu nie je v katastrálnej mape, takže nie je to rozparcelované. Aktuálna dnešná? Áno. Áno. Pozriem sa na to, ja som len tlmočil slova, od ktorej mi boli podsunuté. Ja som riešila jednu žiadosť, neviem, či to nebola tá pani Borgulová, alebo ktorá, že vlastne oni si nám rozpredali pozemky a potom tak ostala, že sa nevedela dostať ako keby na miestnu komunikáciu, musela cez súkromné pozemky. Viete, keď si to zoberieme, ja to nechcem teraz tu rozoberať, sme interpelácia poslancov, že nie je to rozparcelované, ako tvrdí niekto, nie je tam zakreslená, že vymedzená presne tá cesta. Sú to súkromné pozemky. Ako som povedala, z 20. keby to bolo aj rozparcelované, iba traja budú súhlasiť. Oni nám darujú do mesta tie pozemky, aby sme my potom mohli vybudovať cestu. My vlastne zveladíme ich súkromné pozemky, potom sa predajú na stavebné pozemky a jednoducho je to na diskusiu, to je pravda, ale nie je to jednoducho rozparcelované, zavádzajúca informácia, nikdy to nebolo zrušené z územného plánu, v územnom pláne to je, a ako povedal kolega poslanec Balko, od tej strany, ako je tam bývalá kolegyňa, sú tam títo tri mená, čo som tam povedala, majú spoločnú cestu. Pozrieme sa, bolo tu povedané, ako v Horný Ham rozstávajú mesto, obec buduje miestnu komunikáciu na tom kopci, od Žarnovickej Huty, čo máme v katastrii, potom máme tam pár rodinných domov, v Žarnovickej Hute je vybudovaná miestna komunikácia, pán kolega Udička? Nie, svoj pomocne si všetci vybudovali frezingom a sami tam chodia. Prispievajú možno, že na to obec nejakými prostriedkami, ale svoj pomocne si to každý buduje. Ako obec, chceme rozvoj Žarnovicej, chceme, ale jednoducho vlastne darovali by som bola, položím otázku, darujú tí občania mestu tieto pozemky? Všetci darujú. A to prečo tak to vôbec otvárame takéto niečo? To je súkromné vlastníctvo. Súkromné vlastníctvo. Nutiť, aby niečo darovalo. Keď nejaké podnety berieme od občanov, tak musíme to mať komplexne od A po Z. Nie len to, čo niekomu vyhovuje, ale čo niekoho len tak akože potom to irituje. Ešte máme interpelácia poslancov. Ja som mal interpelácie na seba jednu vec, pána náčelníka. Chcem sa spýtať, že koľko bolo mestskou políciou vykonaných kontrol dodržiavania zákazu parkovania na chodníkoch po 1.10.2023 a s akým výsledkom? Lebo ja mám stále pocit, že tie auta na tých chodníkoch parkujú. Presne číslo vám viem dodať. Hej, koľko bolo od toho 1. októbra
to vám viem dodať. A takisto vám viem dodať aj informácie, či boli riešení pokarhaním, pokutou a tak ďalej. Ne? Boli riešení aj pokarhaním, aj pokutou. Dodám pozornosti aj pred našou bytovkou 848, aj pred vašou 846, niekedy parkujete auto na chodníku. Pred vašou bytovkou, pardon, že skáčem do reči. Toto sme už, myslím si, ani osobne riešili. A bohužiaľ, to nie je, nenaplní to tú podstatu toho priestupku, že parkuje to vozidlo na chodníku. A keď má koleso na chodníku, tak je to v poriadku? No, keď má koleso na chodníku, tak je to áno, ale na chodníku v podstate oni neparkujú, orakujú vedľa toho chodníka. No nie, tam sme, nie vždy. No, hej, ale musím povedať, že tam sme už niektoré vozidlá riešili, ktoré parkovali vlastne na chodníku, ktoré zasahovali do chodníka. Tam sme to tiež riešili. Lebo sú to vyhľadné, našu bytovku, niektoré auta parkujú tak nešťastne, parkujú na chodníku, aspoň často kolesa. Oni parkujú, čo viete, no. Tak parkujú na ceste. Riešilo sa minulý týždeň jedno auto, ktoré vlastne vychádzali nejaký tovar, to viem, že tam bolo zaparkované, ale čo keď aj parkujú, keď nie je miesto na parkovisku, tak parkujú vedľa chodníka. Hej, áno, možno to niektorým sťažuje, že musia obchádzať, keď vie, že to spomaluje tú dopravu, ale keď nie je toľko parkovacích miest, tak parkujú niekde vedľa cesty. No, na čo? Ešte môžem. Skutočne sa snažíme to dosť sledovať, však tadiaľ popri vás chodíme niekoľkokrát za deň počas tej obchádzky a určite každé auto sledujeme, že ak zasahuje vlastne do chodníka, tak pristupujeme k realizácii priestupku. Ja som tam videl parka, hovorím aj tam pred vašou bytovkou, som videl, viem, že niekto vyložil nejaký tovar, tomu rozumie, kde tam ostane stáť, ale tie auta stávam za náchodníkom. Ono to bežuje tým spôsobom, že asi keď vieš, tak zavolaj mestskú políciu, lebo nie vždy sú na tom mieste. Ja rozumiem. Hej, no. Niekedy to vidia cez kameru, niekedy idú okolo, hej, niekedy je podnet, je to rôzne. Takže... Niekedy nemá službu, takže viete, môže tam stáť a... My o tom v podstate neviem. Tak ja predpokladám, že máte starostlivú teda, nemáme. Viem to samozrejme, takúto informáciu, len chcel som vedieť, čo tak... Napríklad sme riešili, tri vozidla parkovali na chodníku, takže... Pána, čo mi poprosím ťa písomne informovať. Pána kolegu. Jasne. A potom môže to aj všetkým poslať poslancom a mne kópii. Dobre, že koľko, aký počet a od prvého desiatu. Ďalšie otázky alebo podnety do interpelácie poslancov. Keď nie, ukončujem tento bod a prišli sme k bodu 15, kde je záver. Ďakujem vám za dnešnú účasť, dnešné rokovanie. Je tu, máme, no, ale ono sa to prihlasuje v rôznom a chcem sa spýtať, pani riaditeľka, bola si prihlásená podľa rokovacieho poriadku? Počkajte minútku. Takto, máme rokovací poriadok mestského zastupiteľstva v Žarnovici, ktorý schválili poslanci na svojom rokovaní v júni 23, kde minútku, článok 19, účasť občanov v rozprave. Občan, ktorý je obyvateľom mesta, môže vystúpiť v rozprave prerokovanému materiálu alebo v rámci bodu rôzne, ak sa prihlási do rozpravy alebo do bodu rôzne pred začiatkom rokovania mestského zastupiteľstva u zapisovateľky. Pri nahlasovaní je povinný preukázať totožnosť zapisovateľky a nahlásiť tému vystúpenia. Vystúpenie občana môže trvať najviac 5 minút. V prípade potreby môže predsedajúci povoliť predĺženie časového limitu. Je mi to ľúto, že si to čakala možno hodinu a pol, ale ja by som porušila rokovací poriadok, išla by som sama proti sebe. Ak chceš niečo povedať, môžeme to povedať mimo rokovania zastupiteľstva, mimo kamier, ak máš niečo na poslancov. Alebo potom jednoducho písomne na mestský úrad. Bohužiaľ, jednoduché. Ja nemám tu možnosť ani dať hlasovať poslancom, aby... interpelácie občanom boli zaradené. No, a toto je platný zverejnený rokovací poriadok. Jednoducho, ty si mala prispieť zastupiteľstvom a povedať zapisovateľke pred občianským, že jednoducho chceš vystúpiť v bode a tému jednoducho rokovania. Nemám tu možnosť ani podľa rokovacieho poriadku, aby som dala hlasovať kolegom poslancom, že by ti umožnili. Takže jedine, čo ti môžem teda umožniť, je tým spôsobom, že mimo rokovania zastupiteľstva, ak si nám niečo chcela povedať, tak nám to môžeš povedať a do mimo zápisu. Ja som za aj za mimo zápis. Ja som vás chcela... Dobre, ja ukončím toto zastupiteľstvo. Ja vám ďakujem všetkým ešte raz za účasť a teším sa na ďalšie aprílové zastupiteľstvo. Ďakujem pekne.
Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.